Začínam nič tak. No, už ale práve im nepočuť. Dobrý deň, zdravím vás. Ja som vás všetkých privítala, všimla som si, že som si nezapla mikrofón. Skúsim to ešte raz. Dovolím si vás všetkých privítať na tomto druhom seminári, ktorý bude mať dve veľmi zaujímavé témy, ako triediť správne kuchynský odpad a ako pomôcť vtákom v chránení a chráneným druhom školských areáloch. Vidím, že tu máme pripojenú aj triedu so žiakmi, veľmi sa z toho teším, alebo teda záujemcov, ďakujem, teším sa. Chcela by som privítať našich dvoch prednášateľov. Jeden je pán Branislav Moňok, expert na odpadové hospodárstvo z občianskeho združenia Priatelia Zeme a pána Jana Kálavského, pána magistra, ktorý je zo štátnej ochrany prírody a krajiny. Pán Župan sa veľmi ospravedlňuje, mal
má dneska veľmi vážne rokovanie, takže vás všetkých pozdravuje. A ja by som chcela ešte na začiatok povedať veľmi dôležitú vec týkajúcu sa financovania aktivít, ak by ste niečo potrebovali v rámci týchto dvoch tém ako školy. Takže stručne vás privítá a povie veľmi kratučko pani riaditeľka Zapalová. Nech sa páči. Dobrý deň, ďakujem veľmi pekne za slovo a ďakujem veľmi pekne aj za pozvanie na tento ekovebinár. Ja by som sa na úvod chcela veľmi pekne poďakovať pani vicežupanke za jej aktivitu a za organizovanie týchto zaujímavých podujatí, lebo to prvé, myslím si, že bolo určite veľmi zaujímavé a podnetné a už prináša aj nejaké svoje prvé plody v našich školách, tak teším sa, že aj toto druhé bude takým istým spôsobom významné. Ďakujem aj všetkým vám, ktorí ste si našli čas a pripojili ste sa. Teším sa naozaj, že tam vidím celú triedu. Ak sa nemýlim, tak sú to Malacky gymnázium, že? Áno? Super. A ja teda by som len doplnila pani vicežupanku, že my ako odbor školstva naozaj máme medzi všetkými našimi tými hlavnými prioritami je jednou z tých priorit aj ekológia a tieto ekologické témy a ekologické záležitosti. A preto, tak ako to bolo aj v minulosti, ak by ste mali nejaké požiadavky na zriadenie, či už nejakých učební vonku, alebo potrebujete nejakým spôsobom finančne podporiť nejaký váš projekt z oblasti ekológie alebo týchto ekotém, môžete sa na nás obrátiť a my sa v rámci našich možností, v rámci možností nášho rozpočtu budeme snažiť vám vyhovieť, pretože niekedy naozaj nejde o veľké peniaze, ale dajú sa za to urobiť veľmi veľké a pekné veci. A naozaj ma to veľmi teší, keď chodíme teraz po školách a stále viac a viac sa nám tie školy chvália, ako si zriadili ekoučebňu, ako si zriadili nejaké kvitnúce lúky a podobne. Takže za to vám všetkým veľmi pekne ďakujem. Prajem vám, aby ste sa dnes dozvedeli veľa ďalších zaujímavých vecí a prajem vám príjemné popoludne. Takže ak dovolíte, začali by sme tou prvou prednáškou pána Branislava Moňoka. A ešte chcem pre všetkých, ktorí sa žiaľ nemohli zúčastniť, táto prezentácia aj jednotlivé prezentácie a diskutujúcich budú zverejnené na našej webovej stránke. Pošleme vám na to linku, čiže môžete to potom šíriť ďalej. Takže nech sa páči, pán Moňok. Zabudni si zapnúť mikrofón. Takže ďakujem za slovo. Ja som dostal teda za úlohu pripraviť pre vás prezentáciu, ako správne triediť kuchynský odpad. A nedalo mi, aby som tam nepridala, prečo ho triediť, lebo myslím si, že to je veľmi dôležité, aby sme vedeli, čo nás nejakým spôsobom núti alebo motivuje nakladať práve s týmto odpadom. Tie spôsoby nie sú že úplne že jednoduché a aj to samotné spracovanie si vyžaduje určite nejakú techniku. A tak som tam teda dal aj tie, možno troška pre motiváciu, aj tie dôvody. Robil som si taký malý prieskum na školách v Bratislavskom kraji, aspoň tam, kde máme nejakých známych a všetci sa tvárili, že teda majú vyriešené nakladanie s kuchynským odpadom. Hlavne, čo sa týka nakladania priamo z nejakých kuchýň, respektíve tam, kde sa vydávajú obedy. Takže týmto smerom som sa neuberal a tak som tak vo všeobecnosti vlastne pripravil prezentáciu a túto prednášku, aby sme sa vedeli zorientovať vlastne v tej problematike. Takže. Na úvod si treba povedať, čo je to vlastne kuchynský odpad. Našiel som si takú definíciu na stránke veterinárov, že je to všetok potravinový odpad, ktorý vzniká vo všetkých kuchyniach, stravovacích zariadeniach a v domácnostiach. Takže takto by sa to dalo celkom zjednodušiť. Tu je aj dodané, že vrátane použitého potravinového oleja, ale tu musím hneď upozorniť, že vlastne ten kuchynský odpad, ktorý sa zbiera na území Slovenska, v obciach a mestách, tak do
toho kuchynského odpadu, respektíve do kontajnerov na kuchynský odpad, tento potravinový olej nepatrí, ale je na to, mal by byť na to zavedený v jednotlivých obciach samostatný zber použitých jedlých olejov a tukov. Je to povinný triedený zber, rovnako ako je povinný triedený zber kuchynských odpadov. A tu nám mám hneď slide, kde si ukážeme. Toto je tabuľka z Bratislavy. Teraz pomáhame zavádzať zber kuchynského odpadu v Bratislave. Prvá mestská časť Lamač. Práve sú rozdávané košíky do domácnosti s kompostovateľnými vreckami plus kontajnery. Takže do kuchynského odpadu v Bratislave patria všetky tieto veci, ktoré tu vidíte. Sú to všetky rastlinné zvyšky z ovocia, zo zeleniny, nespotrebované pečivo, chlieb, ale aj mäsové a mliečne výrobky, rybacie výrobky, škrupiny z vajíčok, škrupiny z orechov, orieškov, také maličkosti ako usadenina z kávy, sypaný čaj alebo čajové vrecúška. Tam vždy si treba dať pozor na to, že tie šnúrky zvyknú byť polyesterové, takže sú plastové a tie vysačky, ktoré nám označujú, aký čaj ide, tak niekedy medzi tým papierikom majú plastovú fóliu, takže tie tam nedávame, rovnako nedávame do biologického odpadu umelohmotné vrecká. To sú také tie pyramidkové čajenie, ktoré v podstate by sa nám nerozložili pri spracovaní. Do kuchynského odpadu patria aj zvyšky varenej stravy. Tam zase platí, že vo väčšine prípadov je to bez tekutých zvyškov, takže ak máme polievku, tak ju predsedíme, nedávame tam ani omáčky, ani nejakú smotanu, mlieko a podobne. Sú ale v tomto výnimky, niektoré samosprávy to zbierajú aj vrátane tých tekutých zvyškov, takže tam si len treba stále zistiť, že kde aký systém funguje. V rámci Bratislavy určite sa tekuté zvyšky do kuchynského odpadu nedávajú. Môžu to byť aj znehodnotené potraviny bez obalu, napríklad po dátume spotreby, alebo ja neviem, napadnú vám nejaké mole, alebo chrobáky fazulu, alebo nejaké ovsené vločky, to všetko môže ísť do kuchynského odpadu. Teraz niečo, čo nie je kuchynský odpad, ale to sú také tie zvyšky nejakých rastlín, buď to rezané kvety alebo črepníkové kvety. Bolo by škoda ich nedať do tohto zberu, aj keď to nie je práve kuchynský odpad, ale môžu tam ísť napríklad aj použité hygienické vreckovky, papierové utierky alebo servítky, ktoré používame pri stolovaní. Ak by sme chceli si povedať, čo všetko nepatrí, a to tu nebudem celé vymenúvať, ale z tých biologických odpadov tam nepatria teda tekuté zvyšky vo väčšine prípadov, veľké kosti a zabalené potraviny, respektíve nejaké mŕtve tela zvierat, psi, exkrementy a podobne. Naposledy, keď som sa bavil a robili sme tú distribúciu v Lamači, tak sa ma opýtala jedna pani, či tam môže dávať cigaretové ohorky. V žiadnom prípade cigaretové ohorky, tie filtre sú plastové, takže by nám to robilo zle pri spracovaní. Teraz si tak zhrnieme, prečo je potrebné triediť biologické odpady vo všeobecnosti, nielen kuchynské. Na prvé miesto my ekológovia dávame, že je to množstvo, ktoré nám vzniká vlastne v komunálnom odpade alebo sa vyskytuje v komunálnom odpade. Je to najväčšia zložka komunálnych odpadov, takže trebalo by jej venovať najväčšiu pozornosť, aj keď opak je pravdou. Je to jeden z posledných triedených zberov, ktorý je zavedený na území Slovenska. Po ňom už iba textil. Od roku 2025 bude. Potom sú to environmentálne dôvody. K tomu sa vrátime na záver. Legislatívne dôvody. Máme tu povinný triedený zber. Všetky samosprávy to musia urobiť. Táto povinnosť na Slovensku vychádza z európskej legislatívy, zo skládkovacej smernice, ktorá prikazuje všetkým členským štátom, že do decembra 2023 musí byť na celom území Európskej únie zavedený zber kuchynských biologických odpadov. Takže ak niekto tvrdí, že toto je nejaké novum alebo že niečo, že iba na Slovensku, tak nepozná európsku legislatívu. Bude to povinnosť pre všetky členské štáty, aj tie, ktoré to doteraz nemali. Potom môžeme tam zaradiť aj ekonomické dôvody, troška sa im budeme venovať. A nakoniec by som dal prestíž a sebestačnosť. Existuje v rámci Európy taká sieť, ktorá sa venuje vlastne aktivitám na znižovanie množstva odpadu a na zvyšovanie triedeného zberu odpadu. Veľa sa tam píše o úspešných samosprávach a tie samosprávy sú naozaj veľmi zviditeľňované a veľmi sa tým
dokážu chváliť, že sú v takej sieti. A to je tá prestíž a sebestačnosť. Tam je myslené to, že my v prípade plastov málo ktorá obec alebo mesto má vlastné spracovateľské kapacity, ale bioodpad je v tomto výnimka, pretože naozaj biologický odpad si vieme spracovať, vieme si postaviť vlastnú kompostáreň, vlastnú bioplynovú stanicu a vieme to spracovávať aj v mieste vzniku, napríklad aj formou domáceho kompostovania. Takže ako tá sebestačnosť v tomto zohráva veľkú rolu a ja sa tomu piatému bodu viac menej už nebudem ďalej venovať. Ak by sme sa pozreli teda na tú legislatívu alebo to, čo vyplýva z tej legislatívy, alebo možno ešte inak, že prečo tá legislatíva nás núti triediť aj tie kuchynské odpady, to si tak ľudia povedia, fúj, kuchynské odpady, kto sa s tým bude babrať. Treba si povedať ale aj to, že to nie je nový odpad. My kuchynské odpady máme aj v súčasnosti, akurát ich vo väčšine prípadov dávame do zmesového komunálneho odpadu a končia na skládke alebo v spaľovni. A čo nás teda vedie, alebo čo nás ženie, to sú tie záväzné ciele, ktoré máme. Tu ich máme rozdelené podľa rokov. V roku 2025 musí Slovenská republika recyklovať minimálne 55% komunálneho odpadu. V roku 2030 sa toto minimálne percento zvyšuje na 60%. V roku 2035 to už bude 65%. Keby ste chceli vedieť, že koľko triedíme, tak triedíme v súčasnosti 43% komunálneho odpadu. A druhý taký dôležitý cieľ, do roku 2035 musíme skládkovať maximálne 10% komunálneho odpadu. V súčasnosti skládkujeme 48%. Takže to sú velikánske výzvy, ktoré treba nejakým spôsobom naplniť. A každý z nás má vo svojich rukách to, akým spôsobom sa vlastne tieto ciele podarí naplniť, pretože každý z nás je pôvodcom komunálnych odpadov, každý z nás môže rozhodovať o ich množstve, ale aj o tom, kam tie odpady budeme vhádzovať, do akých kontajnerov. A tak sa pozrieme do kontajnerov. Troška viac sa budem venovať kontajnerom, ktoré sú alebo sa používajú v zastavbe bytových domov, takže nejaké paneláky, sídliska. To je to KBV komplexná bytová výstavba. Ak sa pozrieme len na biologické odpady, tak vidíme, že takmer 45% sú tam zastúpené biologické odpady. Toto je hmotnostné zloženie zmesového komunálneho odpadu. A z tých 44% sa to delí na ten kuchynský odpad, to je takmer 40% a 5% je zelený odpad, rôzne listie, tráva, čo tam ľudia hodili. Takže 40% z toho, čo vyhadzujeme do nádoby na zmesový odpad, je kuchynský odpad. Potom ďalej sú tam ešte 13% plastov, 7% papiera, tak by sme to mohli ísť celé pozrieť. Čo je dôležité? To, čo sa naozaj nedá vytriediť v slovenských podmienkach, tak je necelých 20%. To je ten odpad, ktorý by mal skončiť v tejto nádobe, mal by skončiť v prípade Bratislavy v spadovni, v prípade iných miest na skládke odpadov. Už sme si povedali, že celkom to tak nie je. Toto je príklad analýz v zastavbe rodinných domov. Tam je to percento využitia odpadu ešte vyššie. Je to až 83% odpadu a ten zvyškový odpad je necelých 17%. Čo nám z toho vyplýva? My vždy sa snažíme vypočítať ako keby potenciál tej ktorej suroviny a potenciál kuchynského biologického odpadu sa pohybuje niekde na úrovni 90 až 100 kg na osobu a rok. Takže vidíme, že ten potenciál je obrovský, kde naozaj toto dokázať vytriediť je veľmi zaujímavé aj z hľadiska potom tej ekonomiky, respektíve ďalších vecí, o ktorých budem hovoriť postupne. Naschvál som tu dal a rozdelil som to podľa účinnosti triedenia. Ak by sme teda triedili 100%, triedili by sme niečo okolo 90%. Pokiaľ by sme triedili iba 10% z toho odpadu, tak by to bolo necelých 10 kg. Takže tu by sa dalo povedať, na množstve vytriedených odpadov veľmi záleží, lebo od toho sa odvíjajú aj potom plnenie tých recyklačných cieľov, ale aj skládkovacích cieľov, respektíve aj ekonomické ukazovatele. Ak by sme chceli splniť ten cieľ do roku 2035, že recyklovať minimálne 65% komunálneho odpadu, tak z toho zmesového odpadu, ktorý teraz skončí na skládke alebo v spaľovni, by sme museli vytriediť 70% potenciálu. To je zhruba 70 kg biologických odpadov,
a 50% ostatných zložiek, ako je papier, plasty, sklo, kovy, tetrapakové obaly, textil a podobne. Ako to dosiahnuť? Je niekoľko možností, samozrejme, ak by sme ale chceli s systémami, ktoré budú pomerne lacné a budú mať veľkú výťažnosť, tak musíme hovoriť o štyroch základných krokoch, ktoré musíme splniť. Vytvoriť pre občanov dostatočný komfort, aby mali chuť sa do toho zapojiť, informovať ich o celom systéme nakladania s odpadmi, o dôležitosti, o ekonomickej stránke, kontrolovať, ako plnia tieto podmienky alebo tieto pravidlá, ktoré nastaví samospráva, a potom nájsť nejaký spôsob, ako ich motivovať. Motivovanie môže byť nejaké morálne motivovanie, že poviem, že ste super, to sa ľahko dá napríklad v škole. Motivovať môžeme samozrejme aj nejakou známkou, ale motivovať ako z pohľadu obyvateľov, tak je to väčšinou nejaké buď to úľavy na poplatkoch, alebo zavedenie systému množstvového zberu, kde obyvatelia platia podľa skutočne vyprodukovaného zmesového komunálneho odpadu, ktorý musí byť zneškodňovaný buď to na skládke, alebo energeticky zhodnocovaný v spaľovni komunálnych odpadov. Triedený zber v takom prípade väčšinou majú bezplatne. Ak by sme sa pozreli teda na ten prvý bod, a to je komfort zberu, tak tam je úplne že zásadná vec donášková vzdialenosť a hygiena zberu. Tieto veci sa potom, od týchto vecí sa potom samozrejme odvíja aj spôsob zberu, ako to treba urobiť, respektíve frekvencia vývozu. Veľmi úzko tieto veci spolu súvisia, to si ukážeme aj na ďalších obrázkoch. Keď sa rozprávame o tom, že by sme mali vyzbierať okolo 70 kg odpadu, tak tá donášková vzdialenosť v prípade bytových domov by nemala presiahnuť 25 metrov od vchodu do paneláku. To je veľmi dôležité, pretože teraz aj riešime aj v tej Bratislave, kam umiestniť kontajnery, aby tí ľudia ich mali, aby tá dostupnosť bola čo najlepšia. A častokrát sa stretávame, že tam, kde by chcelo buď OLO alebo magistrát umiestniť kontajnery, tak sú presahujú túto vzdialenosť. A vidíme, že ako náhle presiahneme túto vzdialenosť, to je ten spodný riadok, to 0,25-50, to je donášková vzdialenosť v metroch, tak sa nám výrazným spôsobom znižuje aj zapojenosť obyvateľov a tým pádom aj množstvo vyzbieraných odpadov. Takže donášková vzdialenosť čím bližšie, tým lepšie. A ukážeme si niektoré príklady, že ono to ide aj celkom blízko dať k tým ľuďom. Čo sa týka hygieny zberu, tu na vidíme dva príklady. To je tesne po vysypaní dve nádoby s iným systémom zberu. Naľavo je systém zberu, kde sa používajú kompostovateľné vrecká na zber, kde vlastne ľudia alebo ľuďom je odporúčané alebo sú vyzývaní, aby inak odpad nehádzali do nádoby iba v zauzlených vreckách. To znamená, že ten biologický odpad sa nedostane do kontaktu so stenami nádoby a aj po vysypaní tá nádoba je relatívne čistá. Na druhej strane, na pravý obrázok, je systém, kde kľudne môžu ľudia sypať z vedierka biologický odpad do nádoby a po vysypaní tie nádoby vyzerajú takto. Samozrejme, keby ste si čuchli k tejto nádobe, to sa na takejto prezentácii nedá, ovoňať tú nádobu, tak by ste cítili ešte väčší rozdiel, ako vidíte teraz na obrazovke. Ak sa bavíme o frekvencii vývozu, tak v prípade kuchynských biologických odpadov určite v mesiacoch marec a november, až november odporúčame vynášať minimálne 2x za 7 dní biologické odpady. V prípade tých zimných mesiacov december, január, február, tak 1x za 7 až 14 dní, vtedy je samozrejme chladnejšie, nesmrdí, nemnoží sa nám hmyz, neplesnivé je nám biologický odpad, takže toto je možné. Záhradný odpad sa nezbiera vlastne v mesiacoch december, február, to mám, pardon, naopak, a marec až november sa zbiera 1x za 7 dní až 1x za 14 dní. Takže v zimných mesiacoch sa nezbiera biologický odpad. Hygiena zberu a to, aby boli čisté kontajnery, tak potrebujeme ten prvý krok urobiť v domácnosti.
Tu som si zobral takú zaujímavú štúdiu, respektíve výskum, kde bolo sledované, ako sa správa kuchynský biologický odpad, keď je používaný na zber odvetrávaný košík s kompostovateľnými vreckami. A v porovnaní s kompostovateľnými vreckami síce, ale používaných v uzavretých vedierkach. Už po 4 dňoch bolo evidentné, že vlastne, ak máme uzavretú nádobu bez toho košíka, tak už na biologickom odpade boli plesne a bolo cítiť už zápach. Po 7 dňoch to bola už že katastrofa. To bol nie že zápach, to bol smrad. A už tam bol výluh, už tam bola silná plieseň. Takýto materiál je napríklad nevhodný do bioplynových staníc, pretože spomaluje prácu mikroorganizmov a je menšia výťažnosť bioplynu. Takže takýto materiál veľmi nechcú príjmať v bioplynových staniciach. A druhá vec je, že vlastne sa výrazným spôsobom znižuje pH tohto materiálu, čo je zase veľká nevýhoda pri naštartovaní kompostovacieho procesu. Takže ani kompostárne, ani bioplynky, pre nich takýto plesnivý materiál nie je vhodný. Ak sa pozrieme na tie košíky, tak vidíme, že po 4 dňoch úplne v pohodičke vrecko celé, nepretekalo, bolo to suché, bolo to bez plesní. V 7. deň sa už začali objavovať prvé náznaky plesní a bol taký slabúčký výluh. To je spôsobené tým, že tie kompostovateľné vrecká sú rozložiteľné. To znamená, že oni sa, ako náhle tam začneme pridávať vlhký materiál, tak oni sa prirodzeným spôsobom začnú rozkladať. Takže keď si vezmeme to odporúčanie vyvážať kuchynský biologický odpad 2-krát do týždňa, tak tu je to úplne tá logika toho celého, že aj z tej domácnosti by tá frekvencia vývozu mala byť minimálne 1-krát do týždňa, aj keď nebude plné vrecko, a ideálne 2-krát do týždňa. Vtedy to bude v tej domácnosti úplne bezproblémovo a takýto košík s kompostovateľnými vreckami môže stať kľudne v kuchyni počas celého roka. Čo sa týka spôsobov zberu v rodinných domoch, prvé v hierarchii nakladania s odpadmi je predchádzanie vzniku odpadov a v prípade biologických odpadov je to domáce kompostovanie. Takže aj tu začnem tým, že v rodinných domoch si ľudia vedia veľa odpadu spracovať svojpomocne. Celý záhradný odpad sa dá spracovať domácim kompostovaním a všetky surové rastlinné zvyšky z kuchyne sa dajú tiež spracovať domácim kompostovaním. Veľa ľudí povie, že dobre, a čo tie živočíšne? No, keď sme robili analýzy z mesových komunálnych odpadov a pozreli sme sa bližšie na ten kuchynský odpad, tak nám vychádzalo 90 až 95% z kuchynského odpadu sú práve tie surové rastlinné zvyšky a len 5 až 10% sú tie živočíšne, respektíve so zvyškami varenej stravy. Takže ak chceme urobiť nejaký systém, tak ako úplne by nám postačovalo ten zber kuchynského odpadu a ich spracovanie svojpomocne domácim kompostovaním. Druhá možnosť je záhradný odpad si kompostovať svojpomocne v rodinných domoch a zaviesť zber kuchynského odpadu pomocou košíkov a vedierok. Takže takto sa to zbiera v kuchyni a potom sa to takto vykladá v takých 20-litrových vedierkách na ulicu, odkiaľ sa to bude odvážať. V tomto prípade to išlo na kompostáreň, to je obrazok z Talianska, ale napríklad v prípade Bratislavy sa to bude odvážať na bioplynovú stanicu Bošanoch. Identický vlastne projekt sa zavádza v Bratislave, ako je v úspešných talianských mestách zavedený. Čo sa týka bytových domov, tak samozrejme tam je to troška zložitejšie, aj keď aj tam sa dajú tie surové rastlinné zvyšky kompostovať svojpomocne, takzvaným komunitným kompostovaním, to tu ale nemám na obrázku. V Bratislave je okolo 40 komunitných kompostovisk, takže sa to dá pozrieť takmer na každom sídlisku takéto miesta stoja. A čo bolo veľmi zaujímavé, v Lamači je ich tuším 4 alebo 5 takých komunitných kompostovisk a pre košíky si prišli aj ľudia, ktorí vlastne kompostujú v tomto komunitnom kompostovisku, pretože v Bratislave sa okrem tých rastlinných zvyškov, ktoré sa dajú kompostovať v komunitnom kompostovisku, budú zbierať aj živočíšne zvyšky, takže kosti, meso, ryby, mliečne výrobky, ale aj zvyšky varenej stravy, citrusové plody, ja neviem, hygienické vreckovky, papierové obrusky a tak ďalej. Takže aj v takej domácnosti, ktorá si svoj pomocný kompostuje na komunitnom kompostovisku, tak sa zíde vlastne takýto košík s vreckami. Tieto potom košíky s vreckami sa vo väčšine prípadov na Slovensku vhádzujú
do kontajnera, ktorý je pristavený niekde na ulici. My odporúčame domácnostiam naozaj zobrať to vrecko, zauzliť ho pevne, aby sa nevysypal ten bioodpad, aby sme čo najdlhšie udržali tú nádobu na zber biologického odpadu čistú. Chcem vám ale ukázať aj úplne iný, veľmi špecifický a na európske podmienky naozaj že jedinečný projekt. Zaviedli sme zber kuchynského odpadu v Partizánskom do takýchto košíkov, ako vidíte na obrázku. Akurát žiadne kontajnery na ulici nestoja. A zber prebieha tak, že ľudia vyložia tento košík pred dvere svojho bytu. Prídu tam chlapi, ktorým hovoríme bežci. Už ich tam vidíte jedna noha, jedna ruka. Takto vyberajú košíky. Košíky sú ešte označené QR kódmi, ktoré sú pridelené každej domácnosti. Takže vlastne mesto vie o každej domácnosti, ako sa správa, či triedi alebo netriedi kuchynské biologické odpady. Máme presnú evidenciu i hneď po zbere. Zberajú to do takýchto tašiek. Toto sú IKEA tašky. To nie je dôležité, že sú IKEA, ale sme využili to, čo bolo na trhu najlacnejšie. Potom tieto tašky naplnené tým kuchynským biologickým odpadom vyložia k ceste, kde príde zberovka. Za pár minút to zmizne z ulice a nikto nevie, že niekde nejaký zber prebieha, iba tí ľudia v domácnostiach. Takže nezavádzajú nám kontajnery na ulici, nesvieti na ne slnku, nezapáchajú, neobsadzuje to hmyz. Je to veľmi elegantný, veľmi komfortný systém pre ľudí. V priemere sa nám do tohto systému zapája 70% domácností, ktoré vlastne majú možnosť zapojiť sa do zberu. Ak používame nádoby, tak by tie nádoby mali byť prispôsobené na zber kuchynských odpadov. Napravo je rozrezaná nádoba, aby bolo vidieť, ako tá nádoba môže vyzerať. Toto je úplne že najlepšia nádoba. Dole mám riešku, ktorá oddeluje tekutú časť, ak nejaká vznikne, od pevnej, takže nám drží ten bioodpad nad tou mriežkou, tekutina stečie pod mriežku. To znamená, že nám neleží bioodpad vo vode, nezačína kysnúť, nezačína zapáchať. Celá nádoba je odvetrávaná a aj po bokoch má vetracie otvory, aj na vrchu má vetracie otvory, takže je to veľmi, veľmi dobrý systém na prevetrávanie, pretože to je úplne jednoduchá vec, stačí si zapamätať, že kde je dostatok vzduchu, tam biologicky odpad nezapácha. Takže ak dokážeme vytvoriť aerobné podmienky, to znamená podmienky s dostatočným množstvom vzduchu, tak nám ten biologický odpad nezapácha, respektíve ak by náhodou začal, tak je to len kvôli zlej frekvencii vývozu a treba vlastne iba túto zlepšiť. Na ľavom obrázku je práve kombinácia odvetrávanej nádoby s kompostovateľnými vreckami, čo je úplne topka v systéme zberu kuchynských odpadov. Ak toto dokážeme zabezpečiť, tak ten zber bude veľmi komfortný a bude spôsobovať minimálne nejaké problémy. Toto je umiestnenie nádob na kuchynský odpad. Tu sme úplne, toto je v Trenčianskych Tepliciach, tu sme úplne zaviedli do praxe to, že tí ľudia nie sú ochotní chodiť na ďaleké vzdialenosti, takže sme sa to snažili dať naozaj, aby to bolo do tých 25 metrov od vchodov. Vidíte, že v niektorých prípadoch sa nám to podarilo, že úplne, že pomaly z okna môžu vyhadzovať, samozrejme v úvodzovkách. Niekde to bolo aj na stoiskách, na ostatné odpady, ale boli veľmi blízko vchodov. Je to veľmi dôležité, pretože od toho závisí, ako som ukazoval na tých grafoch, na tom grafe, zapojenosť a výťažnosť celého systému, to znamená, koľko toho bioodpadu z toho potenciálu vyzbierame. Čo sa týka ekonomických prínosov, kým budem hovoriť, si toto môžete celé čítať. My sme zaviedli napríklad v tom Partizánskom ten taký výnimočný zber, čo som vám ukazoval, čo vykladajú ľudia pred dvere tie košíky, tak sme to zaviedli systém, respektíve sme si to dovolili zaviesť len kvôli tomu, že veľmi dobre ekonomicky vychádzalo. My sme tým, že sme zaviedli účinný systém zberu, ktorým zbierame veľké množstvo kuchynských odpadov, tak sme mohli znížiť frekvenciu vývozu z mesového komunálneho odpadu z troch vývozov za týždeň na dve a tým ušetrením jedného vývozu šetríme toľko peňazí, koľko nás stojí celý zber kuchynského odpadu. To znamená, že v Partizánskom v najbližšom období, respektíve môžem povedať, že z dôvodu zavedenia zberu kuchynského odpadu netreba zvyšovať poplatok, pretože sme zostali na úplne rovnakej sume nákladov ako na, samozrejme to predpokladané náklady,
na predpokladanej sume nákladov, ako bolo v predchádzajúcom roku. Takže sa nemusí zvyšovať poplatok, čo je úplne úžasné. Navyše, každou jednou tonou vyzbieraného biologického odpadu znižujeme množstvo zmesového odpadu, to znamená, že menej musíme nosiť na skladku odpadov. V Partizánskom to vyšlo, že zber a zhodnotenie biologického odpadu je lacnejšie ako zber a zneškodnenie zmesového komunálneho odpadu na skládke odpadov. Celé to bolo namodelované tak, aby to takto vychádzalo. Čo je dôležité, tým, že sa vyzbiera veľa biologického odpadu, tak sa zvýši aj množstvo vytriedených odpadov. A my to voláme, že úroveň vytriedenia komunálnych odpadov, od ktorej sa v každej obci odvíja zákonný poplatok na skládke odpadov. Takže ako čím viac triedíme, tým menej platíme. Ak by som to dal do nejakých čísel, obec, ktorá triedí nad 60% komunálnych odpadov, aj také máme na Slovensku, tak platí poplatok za každú tonu odpadu uloženú na skladke odpadov vo výške 11 eur. A obec, ktorá triedí menej ako 10%, tak triedí 33 eur. A medzi tým sú všelijaké kategórie ďalších obcí. A potom je tu ďalšia taká ekonomická motivácia. Za každú tónu vytriedených kuchynských odpadov môže samospráva dostať nárokovateľný príspevok z environmentálneho fondu. Takže časť nákladov, tento rok toho kuchynského odpadu bolo vyzbierané málo, respektíve málo obcí to robilo, tak dostali také peniaze, ktoré presiahli náklady na zber kuchynských odpadov. Takže ak napríklad stará Túra triedi 10 rokov kuchynský odpad, tak ona dostala také peniaze, že možno na 2 roky má na zber kuchynského odpadu. Takže opäť motivácia. Teraz som si tu dovolil dať tie environmentálne dôvody. Súčasné nakladanie, respektíve, nie je to úplne tak, lebo už máme zavedený triedený zber kuchynských odpadov vo väčšine samospráv, hlavne v mestách, ale akože stále väčšina tých kuchynských odpadov končí buď to na skládke odpadov, alebo v spaľovni odpadov. A tam z toho vzniká veľa problémov. Ja začnem s tým, čo ja vnímam ako veľmi dôležitú vec, a to je strata hodnotnej suroviny. My namiesto toho, že by sme vyrobili nejaké organické hnojivo, tak to dáme buď to spáliť do spalovne, alebo to vyhodíme na skládku odpadov. A okrem toho, že strácame tú surovinu, tak na skládke odpadov nám vzniká napríklad metán. Metán je 21 až 25 krát horší z hľadiska vplyvu na klimatické zmeny ako oxid uhličitý. Samozrejme, vzniká nám tam aj oxid uhličitý. V spaľovni vzniká oxid uhličitý, vznikajú dioxíny, to je najjedovatejšia látka, ktorá sa dá ľudskou činnosťou nejakým spôsobom vyrobiť alebo vznikne ľudskou činnosťou. A potom sú tu aj pevné prachové častice, pretože PM 2,5, 2,5 mikrometra, sú úplne maličké, neviditeľné prachové častice, ktoré tiež spôsobujú veľké problémy zdravotné. Obidve tieto látky, aj tie prachové častice, aj dioxíny sú karcinogenné a spôsobujú naozaj veľké problémy. A neexistuje množstvo, ktoré by bolo bezpečné. Takže aj keď máme nejaké limity aj na spaľovne, samozrejme na dioxíny, tak bezpečné množstvo podľa chemikov neexistuje. Je to veľmi jedovatá látka. Naopak, my recykláciou kuchynského biologického odpadu, recyklácia prebieha buď na kompostárňach, to je ten obrazok vľavo, to je prekopávač kompostu, aby tam bolo aerobné prostredie, alebo na bioplynovej stanici, to je ten obrazok napravo. Také tie, jak by som to nazval, také tie štrudle, čo tam sú, to sú tie fermentory, kde sa dá biologický odpad. Je ich tam 8 a tam nám vlastne v anaerobných podmienkach bez prístupu vzduchu vzniká plyn. Ten plyn sa potom dáva do kogeneračných jednotiek, kde sa z toho vyrába elektrická energia a teplo. Elektrická energia sa dáva do sústavy, máme z toho všetci nejakú elektriku a teplo sa využíva v rámci areálu na vykurovanie, na hygienizáciu biologického odpadu a podobne. Zvyšok, ten digestát, je výborné organické hnojivo, ktoré sa dá aplikovať na pôdu. V prípade kompostu vzniká jedno z najúžasnejších vecí, ktorá recykláciou môže vzniknúť, a je to kompost. A kompost je naozaj vynikajúce organické hnojivo, ktoré nájde uplatnenie v každej domácnosti, v každej záhrade a aj na každom poli.
Aby sme tomu dali ešte nejakú váhu, tak to nie je len o tej organickej hmote, ale samozrejme to aj o živinách. Je to o mikrobiologickom oživení pôdy, čo je nevyhnutná vec na to, aby sme mohli udržateľne pestovať na našich pôdach. A samozrejme sú to aj rôzne huby, ktoré tiež spôsobujú to, že buď sú rastliny zdravšie alebo horšie. A práve tie komposty nám upravujú ten zdravotný stav tej pôdy do tej lepšej polohy, kde je potom oveľa menej potrebné používať rôzne pesticídy a umelé hnojivá. Na záver by som povedal, že keď niečo robíme, tak to robíme poriadne a sa teda celkom teším na vaše otázky. Asi si zapni mikrofón, lebo ťa nepočuť. Ďakujem. Ja sa pozriem, či sú nejaké ručičky zdvihnuté, tak počkajte ručičku. Zatiaľ nevidím nikoho, takže asi si vyčerpal všetky témy. Ja sa chcem možno jednu vec spýtať. Táto prednáška bola, ty si mal takú veľmi profesionálnu, ja sa veľmi teším, pretože my tu nemáme základné školy, ale stredné školy, čiže žiaci, ktorí to počuli, alebo študenti, ktorí to počuli, tak už dostali naozaj prednášku pre dospelých starostov, by som to povedala, poslancov. To sa veľmi teším, že to nebolo také, že pre malé deti, ale pre dospelých ľudí. Ja by som sa možno chcela spýtať, že aké sú skúsenosti s využitím toho kompostu na Slovensku v poľnohospodárstve, že či už máme nejaké pozitívne príklady. Na to, aby sa mohol kompost využiť v poľnohospodárstve alebo na poľnohospodárskej pôde, tak musí byť certifikovaný. Tým, že sa vlastne zber kuchynských odpadov začal realizovať iba v nedávnej dobe, respektíve iba až na malé výnimky, napríklad tá stará túra zbiera 10 rokov, tak tie skúsenosti s využitím toho kompostu veľké nie sú na Slovensku. Ale samozrejme sú v zahraničí. A tam je veľmi dôležité nielen ako keby, že vyzbierať ten biologický odpad, ale zabezpečiť, aby ten výsledný produkt mal super kvalitu. My sa bavíme o tom, že to ideme dať na poľnohospodárskú pôdu, že s tým ideme hnojiť naše plodiny, ktoré chceme potom buď to skrmovať, alebo ich priamo konzumovať. A preto je veľmi dôležité, aby tie vstupné suroviny mali naozaj že obrovskú kvalitu, aby tam neboli prímesi, ktoré tam nepatria. A to je jedna vec, plasty napríklad. A vieme, že mikročastice plastov sa teraz nachádzajú že úplne, že všade, v pitnej vode, nachádzajú sa v potravinách, nachádzajú sa v ľudských telách, v živočíšnych telách a podobne, takže treba akože na toto naozaj dbať, aby sme, keď používať niečo na balenie toho bioodpadu, tak tie kompostovateľné vrecká, ktoré majú ale certifikát, že sú kompostovateľné, že to nebude len tak, že si nejaký čínsky výrobca napísal, že biodegradovateľné a my všetci wow, alebo že Tesco napíše, že biodegradovateľné a všetci budeme brať Tesco tašky, ktoré mimochodom sú biodegradovateľné, ale takým iným spôsobom, je to iný druh plastu, nie je to vyrobené z prírodných, respektíve z prírodných, áno, ale nie z nejakého škrobu, ale je to polietylen v zmesi so škrobom a rozpadne sa to iba na malé častice plastov, že to je veľmi zlé. Je potrebné zabezpečiť teda to, aby sa tam nedostávali plasty, aby sa tam nedostali zložky, ktoré by nám mohli nejakým spôsobom kaziť ten kompostovací proces, respektíve tú výrobu bioplynu. A tam je aj to vlastne to pH, ktoré nám tam vznikne, aj tie plesne, ktoré nám tam vznikajú. Dá sa s tým ako keby, že pohrať, takže nemusí to byť vyslovene problém aj na tej kompostárni. Akurát nám to predĺžuje celý ten proces, zdražieva nám to celý proces a tým pádom sa dostaneme, že za tónu kompostu si budeme pýtať, ja si teraz vymyslím číslo, neviem, koľko sa pýta, nebudeme si pýtať, že 30 eur za tónu, ale budeme si pýtať 60, lebo doba spracovania bola dvojnásobne dlhá. A toto môže byť velikánsky problém, pretože potom, no kto si to za tie peniaze kúpi, hej? Keď umelé hnojiva sú lacnejšie napríklad. Treba to ešte rozmetať, treba to doviesť. A proste nie je to také jednoduché, ako namiešať v nejakej cisterne nejakú chemikáliu a postriekať tým naše záhony.
Ale tak ja musím ešte troška zareagovať na to, čo si povedal, že to bolo také profesionálne. Troška som sa toho bál, že to bude také až veľmi. A tak mám taký pripravený taký záver, hej, že keď teda vidím tam, že sa niekto hlási. Áno, pani Šimonka. Tak iba na ten záver, že teda triedenie kuchynského odpadu, že je veľmi jednoduchá záležitosť. Len je to niečo nové, tak si na to musíme zvyknúť. Ak nič nepokazíme, tak vlastne tie zvyšky z kuchyne akože sú úplne že super triediteľné. Ak nevieme presne, aký systém triedenia funguje v tej našej obci, tak keď tam dáme len tie naše surové rastlinné zvyšky, tak to každá jedna obec zbiera. Ak sa to dá, tak tam pridajme aj tú živočíšnu zložku, kosti, mäso, ryby, mliečne výrobky a pridajme tam potom, ak sa dá, tak aj tie zvyšky varenej stravy. Časť obcí to dokáže zobrať, časť nie. A aby sa nám to robilo doma dobre, zabezpečme si košík s kompostovateľnými vreckami a to je, že top komfort, ktorý dokážeme vlastne urobiť. Nič lepšie nebolo zatiaľ vymyslené na zber kuchynských odpadov. A keď zaviažeme ešte aj tie vrecká, tie kompostovateľné s tým bioodpadom, tak ešte aj tú nádobu udržíme v čistote. Bude to bez zbytočných plesní, kysnutia, zápachu, múch, červíkov a všetkého možného, čo niekedy v praxi vidíme. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Takže dávam slovo pani Šimončičovej. Nech sa páči, zapnite si mikrofónik. Tak. Dobrý deň. Ja by som zareagovala na to, že ak hovoríte, že kto si to kúpi, ten kompost, tak si myslím, že už je, aspoň ja sa pohybujem v také... Skúste si vypnúť kameru, aby bol lepší signál, aby sme vás počuli, lebo sa nám sekáte. Ale... Pani Šimočiča, skúste si vypnúť kameru, aby sme mali silnejší signál, lebo vás nepočujete. Počujete? Môžem? No, skúste si kameru vypnúť, aby... Skúsim to. Aby vás lepšie počuli. Áno, je to lepšie? No, určite, hej. Lepšie teraz? Je to lepšie? Áno, nech sa páči. No, čiže myslím si, že už je dostatočne veľa ľudí, ktorí dbajú na to, aby naozaj do seba dostávali čím menej chémie. Čiže aj ten kompost má svoj význam. Je to, aj keď je drahší, samozrejme, ale je ako tie umelé hnojiva. Ale ja by som sa chcela opýtať, či máme dostatok tých bioplynových staníc na spaľovanie toho odpadu, kuchynského odpadu. To je jedna otázka. Z hodov okolností ja teda bývam v časti Hubice, kde máme hneď vedľa bioplyn, ale či je dostatok teda týchto bioplynových staníc. A potom by som sa aj chcela opýtať, či je z toho aj nejak, či sú z tých bioplynových staníc aj nejaké, neviem, negatíva, alebo niečo škodlivé, alebo je niečo také pri tom procese spaľovania. Ďakujem za otázku, nech sa páči. Tak, prvá vec, bioplynová stanica nespaľuje biologický odpad. Ona ho fermentuje v anaerobných podmienkach, z čoho vznikne vlastne mikrobiologickým rozkladným procesom, ale pri anaerobných podmienkach, takže to sú iné mikroorganizmy ako pri kompostovaní. Oni svojou činnosťou vytvárajú bioplyn a ten sa potom kogeneračných jednotkách, on sa očistí a v kogeneračných jednotkách sa spaľuje. Tam je zhruba 60-70% metánu. To sa spaľuje a vyrobí sa z toho elektrika. Takže až ten plyn, to je niečo podobné ako zemný plyn. Hej. Takže vlastne spaľuje sa to a z toho sa vyrobí tá energia. Takže pri tom procese, ak všetko dobre ide a nikto neporuší prevádzkový poriadok, tak nevidím žiaden problém, ktorý by mohol z toho vzniknúť. To nie je klasická spaľovňa, že niekde nejaký oheň a ide sa a robí sa, alebo že niekto na záhrade pálí. Osobne si myslím, že častokrát tie obce v okolí bioplynových staníc produkujú viac škodlivých látok, ako by bola možná aj pri najhoršej prevádzke vlastne produkovať bioplynová stanica. Ale vždy je tam ľudský činiteľ nejaký, a keď sa stane, že sa stane nejaká nehoda, ako sa teraz stala v Buči napríklad, že bioplynová stanica na tú zbernú nádobu na digestát spadol strom, celé to zničil, vylial sa ten digestát do potoka a zahynulo tam množstvo rýb. Tak samozrejme v takýchto prípadoch to má veľmi negatívny vplyv na životné prostredie.
Čo sú také nedúhy tých bioplynových staníc, že niektoré bioplynové stanice, tak vlastne jak tam prebieha ten proces, ten rozkladný, tak ono to má také rôzne fázy, kedy sa produkuje viac toho bioplynu a kedy menej. A na konci to ešte treba nechať vo fermentore, ale už ten, častokrát ten podnikateľ si povie, a to už má málo bioplynu, radšej to nahradím čerstvým materiálom, ktorý zase naštartuje proces, tak vtedy vyberie ten digestát ako keby skôr z toho fermentora. A keď má náhodou málo skladovacích priestorov na dozretie toho digestátu, tak si povie, tak dám to radšej hneď na pole. A keď zase neurobi ten úkon, že ten digestát hneď nezaorie do pôdy, tak sa môže stať, že tí ľudia v okolí, ktorých sa to dá, ako aplikuje na pôdu, tak z toho nemajú veľkú radosť, lebo ten digestát samozrejme ešte môže zapáchať. Ale dobre vyzretý digestát toto nespôsobuje vlastne taký problém. A čo sa týka aplikácie kompostov, tak ja som len v tých cenách som vravil, že ne, alebo som myslel, že nerobme zbytočne veci, ktoré by predražovali ten kompost. Spomínal som tú starú turu, ale môžem povedať Nemšovu, alebo akúkoľvek inú kompostáreň, ktorá vyrába komposty, tak ona všetok svoj kompost dokáže pre vlastnú potrebu na udržbu verejných ploch používať, že ona ani nerozmýšľa o tom, že by to dávala niekde ďalej. Dokonca niekedy obyvatelia sa k tomu nevedia dostať, tí, ktorí tam triedia, lebo majú nedostatok toho kompostu. Takže kvalitný kompost je krásna, voňavá zemina, akože sen každého záhradkára mať hrbu takéhoto kompostu. A možno aj taká výzva, tak keď môžeme, tak si to skompostujme sami a nezaťažujme systémy triedeného zberu a môžeme si sami vyrobiť takýto kompost. Alebo potom, keď je tá možnosť zobrať si kompost, a keď zistíme, že je kvalitný, pýtajme si nejaké certifikáty o tom, tak si ho zoberme, kúmme si ho, aby sme podporili aj tento recyklačný priemysel. Ďakujem pekne. Mohla by som ešte jednu otázku, keď mám slovo ešte. Chcel by som sa ešte opýtať, vy ste spomínali tú starú túru, spomínali ste, myslím, že aj partizánske, ak si dobre pamätám, kde sa zaviedli takéto veci. Robil sa predtým nejaký prieskum, či obyvatelia majú záujem, alebo jednoducho je to vec starostu, že dokáže motivovať tých ľudí. Kde to vlastne vyjazne, že v niektorých dedinách to ide a niekde to nejde? No, to zázračné slovičko starosta tu už odznelo. Takže starosta, poslanci, niekedy sa schováme za ekonomiku. Vyjazne to len na rozhodnutí vlastne tej samosprávy. Ono si treba povedať, že Slovensko má povinnosť zaviesť na svojom území triedený zber kuchynských odpadov. Vyplýva je to z európskej legislatívy. Tak oni to zahrnuli do našej legislatívy. A my už tu máme niekoľko rokov povinnosť. Všetky mesta a obce musia mať zavedený triedený zber aj kuchynských odpadov. Ale sú tam dve výnimky, ktoré sa teraz môžu uplatňovať. Prvú výnimku má Bratislava a Košice, ktoré majú spaľovne. Takže pre nich táto povinnosť začne platiť až 1.1.2023. A druhá výnimka je, že keď ten starosta preukáže, že 100% domácností žijúcich v tej obci si svoj pomocne kompostuje tieto kuchynské odpady, tak nemusí zaviesť ich zber. Čo je celkom logické, keď si to ľudia kompostujú, na čo to tam budeme zbierať. To sú dve výnimky. Takže ak niekto teraz nemá zavedený tento zber, tak buď si uplatnil túto jednu z tých dvoch výnimiek, alebo potom robí v rozpore so zákonom a treba na ňo zavolať inšpekciu a hneď sa veci napravia. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Ďakujem, veľmi pekne. Ďakujem aj ja za prednášku. Chcela by som teraz dať slovo pánovi Kalavskému k našej druhej téme, čiže ochrana vtákov a chránených druhov školských areálov. Ako by sa to dalo realizovať u vás? Takže nech sa páči. Si zapnúť prezentáciu. Ďakujem pekne za slovo. Je ma počuť dobre? Veľmi. Dobre, tak sa to pokúsim zapnúť. Už niečo vidíme? Áno, nech sa páči. Dobre, tak teda ešte raz ďakujem za pozvanie a teda možnosť porozprávať aj niečo o ochrane také tej najvýraznejšej zložky životného prostredia, ktorou sú živočíchy. Ja sa priznám, že som zabudol dať do tých kontaktov, teda do toho mena telefónne číslo kontakty, tak ja to potom napravím a pošlem opravenú verziu, aby ste teda prípadne otázok ma vedeli kontaktovať alebo mi napísať.
A teda rozmýšľal som, ako by som poňal tú dnešnú prezentáciu, keďže sa do značnej miery dotýka biodiverzity aj ochrany, čo je naozaj taký veľmi obširný pojem a myslím, že pod pojmom biodiverzita všetci niečo rozumieme, že nie je to pojem či už pre dospelých ľudí, ale aj pre študentov, čo sú teraz s nami. Nie je to pojem neznámy, takže každý už sa s týmto slovíčkom stretol. Čiže nebudem asi v zásade zachádzať do nejakých podrobností, do nejakej teórie, že čo to tá biodiverzita je. To v podstate v zásade rozmanitosť života vo všetkých podobách, čiže rozmanitosť živočíštva, rastlinstva, ale aj samotných ekosystémov, aj krajinné štruktúry a až do nejakej genetickej rozmanitosti. Takže v podstate ja by som prešiel do tých rovno praktických vecí, že prečo vlastne tá biodiverzita je pre nás tak dôležitá. V podstate vyplýva z toho naša samotná existencia. Bez tej biodiverzity by sme nemohli využívať všetky ekosystémové služby, ktoré vlastne by ekosystém ako taký poskytuje a taktiež jeho zložky. No a žiaľ, našou ľudskou činnosťou za tie roky sa práve táto biodiverzita stala z jednou z najohroznejších zložiek celkového ekosystému práve v dôsledku teda ľudskej činnosti. Tam sú naozaj tie ekosystémové služby ako také najohrozenejšie. Bez tých naozaj ľudstvo ako také nemôže prežiť, keďže tam poskytuje naozaj základné veci, ako sú potraviny, pitná voda, stavebný materiál a ďalšie veci, ktoré vlastne vplývajú nielen na náš ako komfort, ale samotnú existenciu. V neposlednom rade má samozrejme biodiverzita významný vplyv na ľudskú psychiku aj samotnú kvalitu života, čiže ťažko sa budeme vedieť zaoberať alebo nejakým spôsobom meniť vo svojom okolí veci k lepšiemu, keď budeme žiť v nejakom nezdravom prostredí, ktoré v podstate nás či už vedome alebo aj podvedome stresuje, ktoré nie je zdravie prospešné, ktoré nejakým spôsobom nevplýva dobre na zdravie alebo psychiku. Od toho všeobecného, alebo naozaj o tej ochrane biodiverzity by sa dalo rozprávať veľmi veľa. Prejdem teda ku konkrétnej ochrany biodiverzity v mestskom prostredí, čo už je taký trošku užší pojem. A donedávna to mesto bolo stále tak brané, nechcem povedať donedávna, ale v minulom 20. storočí sa to tak v podstate bežne bralo, že tá príroda ako keby patrila iba do mesta, teda, pardon, do nejakého okolia mimo mesta, do rezervácií, do tých najprísnejšie chránených území, prípadne do vonkajšieho prostredia. A to mesto ako keby... Môžem ťa poprosiť, my sme nevideli tú druhú a tretiu. Ty si to prepínal, tie... Áno. Aha, takže poprosíme možno pána Riga, aby nám tak to zaujíval. Pardon, ja si myslím, že to vidíte. Teraz aj prepínam napríklad. Nie, nevidíme to. Aha. Možno by som poprosila pána Riga, keby si zapol tú prezentáciu, ak je prítomný, a skúsil nás zdieľať tú dvojku a trojku tej prezentácie. Lebo možno nám to... takto skúsil dať iba do tejto formy, či? Nie. Zapni si prezentáciu. Takže máme s tým nejaký problém? Už to vidíme, dobre. Takže už vidíme tú dvojku. OK. Takže môže to byť tejto, lebo ja som to mal predtým na fullscreene, takže možno preto to nejakým spôsobom. Takže teraz to vidíte, hej, môžem pokračovať. Áno, teraz toto si spomínal, to sú tie biodiverzita. Áno, prečo je dôležitá, to je tá všeobecná časť. Ešte keď môžem, zapni si prezentáciu. Dole na okne máš také ako keby plátno, ešte nižšie pod tou myškou a troška doľava. Ale už to je vidno, už je to v poriadku. Na tú ikonku, keď si klikne. Ale už sme to videli, už to bolo dobre. Neviem, no, tak to teda tak vidíte. Tak to je to dobre. Hej, teraz je to dobre. Dobre, tak fajn. Tak teda nadviažem teda na tú biodiverzitu v mestskom prostredí. Donedávna teda sa bralo, že vlastne príroda ako taká by sa mala chrániť prednostne v tých prírodných rezerváciách.
prípadne v tých najprísnejšie chránených územiach alebo jeho okolí, ale v najprísnejšie chránenom okolí, ale v podstate už momentík, prepáčte. Pardon, ospravedlňujem sa. Ale v podstate samotné mesto poskytuje v mnohých prípadoch o mnoho vyššiu diverzitu a tá kvalita prostredia častokrát prevýši okolité prostredie mimo mesta. Je to najmä tým, že v tom úzkom prostredí... Prosím ťa. Pardon. Že v tom mestskom prostredí je obrovské množstvo biotopov, ktoré sú značne odlišné, kde samozrejme tie druhy živočíchov i rastlín takisto zasahujú. Je tam veľké množstvo otvorených ploch, naopak obrovské množstvo tých zavretých ploch, kde sú cintoríny, samotné budovy, kde ľudia bývajú aj sídliska, sú v podstate ekosystémy sami o sebe a predstavujú také unikátne prostredie pre rôzne skupiny živočíchov, čo si potom ešte pozrieme, povieme viac. K tomu, prečo vlastne samotné mesto a mestské prostredie je tak zaujímavé, najmä pre živočíchy, je ten proces sinantropizácie, čo je v podstate proces osídľovania obývanej krajiny živočíchmi, nejaké akoby sťahovanie živočíchov do miest, kde nachádzajú rôzne lepšie podmienky. A potom vlastne prejdem plynulo do toho, že prečo vlastne školské areály ako také majú možno ešte vyšší potenciál pre takú podporu biodiverzity v takto zastávanom prostredí, ako má zvyšok mesta. Takže nadviažem na tú sinantropizáciu. Vidíte to, hej? Áno, vidno to. Dobre. Nadviažem teda na tú sinantropizáciu. V podstate nie je to nejaký proces, ktorý započal nejako nedávno. Mnohí živočichy už dávno zistili, že to mestské prostredie poskytuje o mnoho lepšie podmienky pre život ako okolitá krajina. Niekedy boli k tomu živočichy dotlačené, najmä teda nejakými značnými zmenami v prostredí, ako je odlesňovanie alebo rozširovanie ornej pôdy. Takým typickým príkladom úspešnej sinantropizácie, alebo ako to nazvať, konečného procesu sinantropizácie Bocian biely, ktorý v podstate ešte tak pred 150 rokmi sa vyskytoval výlučne v lesnom prostredí. Dnes naopak si už v podstate málo hniezdisk vieme nájsť mimo zastávaného územia. Tie bociany sa postupne prispôsobovali strate tých starých stromov, pretože bociany potrebujú naozaj staré stromy, na ktorých si stávajú obrovské hniezda a tým, že vlastne oni prišli v tom bezprostrednom okolí, tak sa prispôsobili a začali využívať ľudské stavby. Najprv to boli komíny, neskôr to začali byť elektrické stĺpy. A v podstate si na ten život v urbánom prostredí úplne zvykol. Takisto sú tu ďalšie mnohé príklady, kde nebudem zachádzať, ako je holub hrivnák, kde ešte pred pár desiatkami rokov sme holubov hrivnákov nevideli v prostredí a teraz je to už vlastne bežný obyvateľ parkov, ale aj samotných sídlisk. Dokonca už začína hniezdiť aj v budovách na balkónoch. Ďalší dôvod, prečo teda sa začali živočichy presúvať do miest, je aj dostatok potravy a hniezdnych a ukrytových možností, pretože naozaj tie domy, najmä v minulosti, keď boli ešte teda tak tradičnejšie stavané, tak poskytovali naozaj obrovské množstvo ukrytových možností, dokázali tam prečkať kruté zimy, takisto prítomnosť hospodárskych zvierat zabezpečila veľké množstvo hmyzu, keďže sa väčšinou jednalo o hmyzožravce. A tým pádom mnohé tieto druhy zistili, že je mnoho jednoduchšie si postaviť hniezdo v samotnom obydlí alebo v tesnej blízkosti, ako prechádzať značné vzdialenosti a míňať si tak energiu. No, ďalší dôvod je samozrejme aj akoby bezpečnejšie prostredie v rámci mesta, kde sa nachádza menej tých prirodzených predátorov.
To už v súčasnosti až tak neplatí, ale tie živočichy sa mnohokrát na to ešte nevedeli adaptovať, ako sú napríklad mačky, alebo teda tú funkciu predátorov mnohom nahrádzajú krkavcovité vtáky. Ale v zásade je tam stále menší tlak tých predátorov, ako je to v okolitej krajine, alebo teda mimo mesta. A ešte je tu samozrejme hlavný ľudský faktor. Mnohé druhy vytlačil do miest sám človek. Typickým príkladom sú teda krkavcovité vtáky, ktorí vytvárajú kolónie, ktoré boli v minulosti značne decimované rôznymi polovníckymi aktivitami, kde boli prenasledované. A vlastne zistili, že keď si vytvoria tú kolóniu nie vo nejakej remiske vo voľnej krajine, ale v parku, tak vlastne im zo strany človeka nič nehrozí. Čo už v súčasnosti nie je veľmi obľúbený, alebo teda naozaj mnohé tie krkavcovité vtáky, ako sú stráky alebo havrany, ktoré vytvárajú kolónie v bezprostrednej blízkosti obydlí, tak sa veľmi nestretávajú s pochopením časti obyvateľstva, pretože si to prináša samozrejme značné zvukové efekty. Aby som to teda zhrnul, najmä teda vtáctva, významná ekologická funkcia, ale aj netopierov v mestskom prostredí, keďže si môžem povedať, že na čo vlastne takéto živočichy sú človeku, okrem toho, že ho môžu nejakým spôsobom obťažovať, ako som pred chvíľou spomínal, nejakým nadmerným hlukom. Je tam samozrejme fakt, že mimo holubov sú všetky živočichy, teda všetky druhy vtáctva netopierov zákonom chránené, čiže nám to vyplýva naozaj z legislatívy, povinnosť chrániť každého jedného živočícha. A prípadne, ak to nie je možné mu zachovať v dôsledku nejakej ľudskej činnosti to prostredie, tak je tam povinnosť kompenzovať stratené hniezdiska. Ten význam živočíchov je samozrejme aj taký, že poskytujú mnohé druhy tú biologickú ochranu, skutočne aktívnu, robia ju zadarmo a 24 hodín denne. V podobe likvidácií hmyzu, prípadne dravce sa špecializujú, ale aj teda napríklad tie menej obľúbené krkavcovité sa špecializujú na hlodavce. A iné živočichy, ktoré majú tendenciu obťažovať človeka a teda vnímajú ich negatívne, ako sú teda tie hlodavce. S tým súvisí potom aj tá sanitárna funkcia, kde nás vlastne zbavujú veľakrát nejakých uhynutých zvyškov zvierat, prípadne trusu zvierat, dokonca odstraňujú odpadky. Samozrejme, ak sú zle zabezpečené, tak môže byť efekt opačný a tie vrany a straky, keďže sú veľmi inteligentné, tak môžu spraviť práve opačný efekt, ale to už je vždy na zabezpečení samotných kontajnerov, respektíve tých drobných odpadkových košov. Prejdem teda plynulo, čím je vlastne ten školský areál taký výnimočný. Je tam viacero faktorov, ktoré vlastne poskytujú, ktoré dávajú akoby týmto školským areálom veľký potenciál. V prvom rade je tam všeobecne jednoduchšia realizácia akýchkoľvek opatrení, pretože vlastníkom je tam buď mesto, mestská časť, je tam veľká plocha, ktorú vlastní buď teda mestská časť ako taká, a kde teda, ak sa to nastaví alebo nejakým spôsobom zrealizuje, tak nie sú tam nejaké obmedzenia v podobe viacerých vlastníkov, ktorých treba pri každej zmene toho pozemku kontaktovať, zapájať, získavať súhlas. Takže v tomto smere je to veľakrát jednoduché, pretože mnohé opatrenia sa dajú realizovať na samotnej budove, nielen iba na pozemku. Taktiež je tam veľký potenciál zapojiť aj samotných študentov do jednotlivých aktivít, ktoré podporujú biodiverzitu, ako je napríklad výroba budok, výroba hmyzích hotelov. Mnohí ste sa s tým už určite stretli a je to naozaj aktivita, ktorá je, ak nie zadarmo, tak je naozaj mimoriadne lacná a má ešte naozaj ten efekt toho zapojenia
žiakov a vlastne zvýšenia toho environmentálneho povedomia. A taktiež je možnosť, že sa na väčšej ploche vytvárajú biocentra, keďže ako som, to súvisí s tým vlastne prvým bodom, že sú tam väčšie pozemky, ktoré poskytujú vlastne možnosť nejakej ďalšej revitalizácie a tým pádom sa tie pozemky škôl naozaj môžu premeniť na takú, na také regionálne biocentra, až oázy biodiverzity, dalo by sa nazvať, ktoré aj v mestskom prostredí veľakrát sú veľmi teda vzácne. V tomto smere sa dá teda zapojiť, to je aj výhoda vlastne samotných škôl, že je tu akoby ľahšia možnosť zapojiť sa do čerpania rôznych dotácií, grantov, projektov, ktoré podporujú biodiverzitu, kde stačí v podstate, aby sa vedenie dohodlo s mestskou časťou a v podstate tieto dotácie sa dajú čerpať, ktoré sa zverejňujú buď na ministerstve alebo nadácie ako napríklad Ecopolis, má obrovské množstvo projektov a iných programov, ktoré vlastne umožňa vytvoriť takéto centra biodiverzity. No, ja som si teraz pripravil taký akoby jednoduchý náčrtok školy, že kde by sa jednotlivé opatrenia dali robiť, ako by vyzerala taká v úvodzovkách ideálna škola. Toto, čo je teraz na obrázku, tak to je v podstate taký príklad z úplne sterilnej školy. Hej. Predstavme si, že budova je úplne prázdna, respektíve nie sú tam žiadne nejaké vedľajšie štrbiny, nejaké ukrytové alebo hniezdne možnosti pre živočíchy. Okolo máte anglický trávnik, minimum stromov a vlastne je tam akoby potenciál ten priestor zmeniť. Asi väčšina škôl sa nejakým spôsobom zapojila do takých základných vecí, ako je stavba krmitok alebo vodných nápajadiel. V podstate málo ktorá škola takéto niečo už nemá, takže je to taká, by som povedal, úplný basic. Ale samozrejme, má to význam a je to taký prvý krok k tomu, ako si to okolie prispôsobiť, ako prilákať tie vtáky, najmä, v tomto prípade najmä vtáky. Ja potom v ďalších bodoch, teda ja to najprv teraz prejdem a potom sa k jednotlivým týmto veciam vrátim, takže to teraz trošku rýchlejšie prejdem. V ďalšom bode sú budky pre vtáky a netopiere, ktoré sa teda inštalujú na stromy. Naozaj stromy sú v tomto smere, majú veľký potenciál, keďže je tam možné inštalovať absolútne rôzne druhy budok, či už pre vtáky, ale aj pre samotné netopiere z rôznych materiálov. A je to akoby taká náhrada straty tých starých dutinových stromov, ktoré boli vždy obývané živočíchmi. A to už veľmi, najmä aj v tých školských areáloch z hľadiska bezpečnosti nevidíme. Čiže ako náhle niektoré stromy dosiahnu svoje veľkosti, tak buď sú orezané, alebo nejakým spôsobom už nie je možné, aby pokračovali ďalej v raste. Prípadne môže sa stať, že nejakými poveternostnými vplyvmi teda budú musieť byť vyrúbané. Čiže tie budky vlastne nahrádzajú stratené dutiny, ktoré naozaj veľké množstvo živočíchov využíva. A aj vďaka tomu mnohé dutinové hniezdiče úplne vymizli z miest. A preto je veľmi významné, aby sa týmto spôsobom znovu nahradili tieto pôvodné hniezdiska akoby. S tým súvisí aj inštalácia budok na fasády samotnej školy, čo je naozaj veľký potenciál, pretože máte tam steny, ktoré sú častokrát bez okien, ktoré nie sú nejakým iným spôsobom využívané. A je možné aj po rekonštrukcii budov, najmä po rekonštrukcii budov, lebo samozrejme každá budova aj školy teda nejakým časom začne mať veľké množstvo systémových porúch aj kvôli tomu, aby skrátka sa nejakým spôsobom obnovila alebo nejako predĺžila aj životnosť a aj sa znížili náklady na nejaké vykurovanie, prípadne iné aspekty, tak samozrejme sa tieto všetky priestory znovu akoby zrekonštruujú. A vtáky, ktoré využívali, alebo teda aj netopiere, ktoré využívali tieto systémové poruchy, musia byť samozrejme vytlačené z týchto miest, ale práve tieto budky sú ideálna alternatíva k tomu, ako ich
na budove ponechať, bez toho, aby to nejakým spôsobom vadilo zatepleniu, prípadne situovať tak, aby to nevadilo samotným študentom alebo teda vyučovaciemu procesu. A potom tu máme ešte ďalší bod, to už sú také, by som povedal, nadštandardné veci, ktoré veľa škôl asi veľmi nemá, alebo ak má, tak neaplikujú ich úplne správne. A to sú opatrenia proti narážaniu vtákov do okien. Sú to najmä rôzne nálepky, ale k tomu sa ešte vrátime, že nepostačí dať iba nejakú siluetku nejakého dravca. Vec sa považuje vybavená, pretože nárazy vtákov do okien je jeden z najväčších problémov súčasnosti, keďže ten podiel presklených plôt rapidne stúpa, najmä v novostavbách, ktoré sú z väčšej časti tvorené výlučne lesklými, sklenenými plochami, ktoré sa vtákom odrážajú. A je to jeden z najväčších aspektov, teda dôvodov, prečo vlastne biodiverzita klesá v meste. Takže k tomu sa ešte vrátime. Potom sú tu veci také už milšie, ktoré určite mnohí ste na svojich pozemkoch školských realizovali, a to sú hmyzie hotely, pretože nielen tie vtáky a netopiere potrebujú nejakým spôsobom pomôcť, ale sú to najmä ohrozené opeľovače. Posledné roky je to veľmi taká predkladaná téma, kde to zastrčujú včely, ale včely sú iba časť spektra tých opeľovačov, ktoré takisto trpia úbytkom, najmä používaním pesticídov, prípadne stratou ukrytou. A práve tieto hmyzie hotely dokážu veľmi pekne prilákať najmä tie samotárske jedince, ako sú včely, čmeliaky, ktoré majú mnohokrát ešte väčší potenciál z hľadiska opeľovania a i samotné teda biodiverzity. No, ďalšie veci, čo ešte pomôžu, sú zelené strechy. To už sú samozrejme trošku väčšie projekty, to samozrejme nie je veľakrát z finančných alebo iných dôvodov možné realizovať, ale práve tie naše školy majú mnohokrát rovné strechy a tam je naozaj veľký potenciál nejakým spôsobom buď zadržiavať aj zrážkovú vodu, ale aj vytvárať také zelené miesto na streche samotnej a tú strechu v tomto smere aj využívať. Niektoré školy, ale nie u nás, ale teda zahraničí, išli až do pomaly extrémov, kedy vlastne na samotných strechách vytvárali buď rôzne športoviská, tenisové kurty, prípadne taký akoby park s jazierkom. A tieto strechy živočichy majú veľmi radi, pretože poskytujú najmä teda v tých letných rozpálených dňoch ukrytové podmienky. A mnohé druhy vtákov máme skúsenosti s tým, že ich využívajú aj na hniezdenie. Robia nás tým síce trošku starosti, lebo najmä divoké kačice majú tendenciu na zelených strechách hniezdiť. A v podstate potom je častokrát problém, že kam sa s vyliehnutými mláďatami dostanú k tej vode. Ale je to už v podstate niečo, s čím treba rátať, a preto je dobré v tých areáloch potom vytvoriť aj nejaké vodné plochy, prípadne kde by mohli či už na krátku dobu prejsť, alebo teda by sa tam mohli aj zdržiavať počas hniezdenia. Ďalší aspekt, čo mnohí ste už určite takisto realizovali alebo vo vašom blízkom okolí to poznáte, sú nekosené lúky. Respektíve akoby premena sídliskových trávnikov na kvetnaté lúky, ktoré majú akýsi miernejší režim kosenia, a je to takisto zamerané na tú diverzitu hmyzu. Je to snáď ešte účinnejšie ako tie hmyzie hotely, pretože to naozaj zahŕňa širokú škálu hmyzu od motýlov cez ďalšie opeľovače, ktoré v tom niekedy až sterilnom trávniku, ktorý je vykosený takzvané na kosť, nemajú šancu nejakým spôsobom poskytovať. A samozrejme tieto trávniky umožňujú teda, keď sa nepokosia, najmä v letných mesiacoch, udržiavať si tú mikroklímu a významným spôsobom prispievať k zmierneniu tých najteplejších dní a tomu prehrievaniu. Takže toto. Potom tu mám ešte také... Pardon. Budem
Vyzerá, že sa mi ide vybíjať počítač. Ja na chvíľu sa odmočím, ale hneď som tu a zapojím sa, pardon. Pamätujem, že stále som čakala, že kedy už bude koniec, že tam pribudli lístky. Pardon, už som tu. Žiaľ, ak sa vybijem, tak to nebude veľmi dobre. Dobre, tak som to stihol ešte. Ospravedlňujem sa. Teda tá ďalšia aktivita sú tzv. Ješkovníky, alebo teda vytváranie kôb, lístia a halúziny pre podporu ješkov. Prejdem teda rýchlo, keďže už máme nejaký čas za sebou. Potom sú tu ďalšie, do ktorých sa teda nebudem úplne púšťať, keďže to ani nie je úplne moja parketa, ale teda významne to prispieva ku zmierneniu tých klimatických zmien, a to sú priepustné chodníky, ktoré teda držia zrážkovú vodu v sebe. A potom sú tu ešte napríklad múriky a skalky pre plazy a prípadne aj nejaké druhy vtáctva, ktoré v tom murive dokážu fungovať a hľadať tam ukrytové podmienky. A ešte napokon môžeme tam zahrnúť aj teda tie spomínané jazierka, kde sa zase podporujú obojživelníky. V podstate najideálnejšie je taká tá ideálna škola pre podporu biodiverzity je taká, ktorá akoby pomáha zlepšovať stav každej skupiny živočíchov, od hmyzov cez obojživelníky, plazy, vtáky a aj cicavce. Takže to sú také akoby typy. Samozrejme, všetko dokopy je trošku možno až utopický scenár, ale určite čím viac takýchto prvkov sa dá realizovať, tým je to lepšie. Začnem teda tými krmítkami. V podstate tam sú rôzne spôsoby, ako si ich vytvoriť. Nemusím rozprávať sa o tom, pretože naozaj dôraz na nejaký tvar, dá sa uplatňovať fantázia. Musia akurát spĺňať nejaké isté normy, ktoré teda by mali mať, napríklad zásadne je prikrmovať iba v zime, prípadne na nejakú neskorú jeseň. Krmítko by malo byť určené najmä pre menšie spevavce, čiže bolo by fajn zabezpečiť, aby sa tam nedostali prípadne holuby, brány, ktoré naozaj obrovské množstvo potravy dokážu skonzumovať. Malo by byť otvorené, aby teda vtáky sa necítili byť ohrozené kvôli predátorom a zo striežkou, aby teda na krmivo nepršalo. A samozrejme nejaké okraje by malo mať, aby sa nerozsypávali zmesi. Ja v podstate ku každej tejto téme dávam aj do lesu také odkazy, kde sa dá potom si prepojiť na jednotlivé akoby postupy, kde bude nejaký videonávod, ako sa vyrába krmítko, prípadne nejaké zásady správneho prikrmovania, čiže nebudem sa o tom veľmi rozpisovať. Všetko sa dá v podstate na tých odkazoch nájsť. A v neposlednom rade je potrebné teda tie krmítka čistiť a zvoliť vhodnú krmnú zmes. Čiže určite nie nejaké zvyšky z kuchyne, slané, sladké, ale naozaj zmesi semien na to určené. Takisto napájadla pre cicavce sú veľmi dôležité, najmä teda v poslednej dobe, keďže sú tie letné mesiace veľmi, veľmi horúce a týmto najmä cicavce, ale aj vtáky veľmi trpia. Takže každá takáto fontánka, ktorá je prítomná, alebo teda aj pozemné napájadla, ktoré sú možno ešte lepšie, lebo poskytujú aj pre pozemné cicavce možnosti napiť sa, tak sú veľmi vítané, pretože naozaj je tá inštalácia jednoduchá, opäť sa tam dá uplatniť fantázia a je to veľký prínos pre miestnu faunu. Čiže existujú závesné napájadla, ktoré môžu byť vyslovene vysieť na konári alebo môžu byť klasické také tie fontánky na tyči. Vhodnejšie sú teda napájadla na zemi, kde je to teda najmä pre tie zhodné pozemné cicavce, plazy a v konečnom dôsledku aj samotné vtáky nemajú problém sa tam dostať. Tieto pozemné napájadla ale je potrebné zabezpečiť, aby teda neboli veľmi hlboké, aby nehrozilo utopenie tých cicavcov, prípadne okolo priestor by mal byť prehľadný,
najmä teda kvôli možnej predácii mačkami alebo inými dravcami. Podklad by mám neprepustný, to už samozrejme dáva zmysel sám o sebe a je potrebné dbať na pravidelné doplňanie tohto, týchto napájadiel. Prejdem teda do druhej skupiny, to sú budky pre vtáky, netopiere. Tam je takisto obrovské množstvo možností, pretože každá skupina živočíchov, teda aj vtákov, aj netopierov, má iné nároky. Dutinové hniezdiče majú iné nároky, ako sú sikorky, vrabce napríklad, ktoré naozaj potrebujú tie dutiny. Iné nároky majú žltochvosty, ktoré majú polobudky, ktoré sú tuto v dole naznačené. A netopiere samozrejme je možné takisto umiestniť budky pre ne na stromy. Môžu byť či už dreva, alebo z drevobetónového materiálu. V podstate existuje tu obrovské množstvo už vyrobených budok, ktoré sa dajú kúpiť. Existujú tu zahraniční dodávateľia, v podstate číslo 1 na trhu sú nemeckí výrobcovia, ktorí naozaj obrovské množstvo budok vyrábajú všetkých možných tvarov a materiálov použitých. Čiže tu sú v podstate tá odkazy, kde sa dajú tieto budky objednať, ale samozrejme aj vyrobiť si takúto vtáčiu budku má zmysel. Tam taktiež treba dodržať isté zásady, aby nemali napríklad takéto obľúbené bydielko, ktoré vtáky vôbec nevyužívajú a v podstate slúžia akurát tak predátorom ako aj kuna, aby sa tam ľahšie dostali. Prejdem teda do ďalšej skupiny búdok, ktoré sa teda inštalujú na fasády škôl. My už sme realizovali viacero takýchto akcií aj na samotnej školy a je to naozaj veľmi, veľmi prospešná vec, keďže sa dá pomerne ľahko dohodnúť s vedením školy a keď sa na to dajú nejaké grantové projekty, tak je tam aj možnosť čerpania dotácií. A je možné v podstate tieto budky inštalovať aj na fasády, ktoré nie sú zateplené, prípadne ich potom odmontovať a primontovať na zateplenú fasádu, keď sa neskôr budú rekonštruovať. A v podstate celá problematika inštalácie budok na fasády budov už je našťastie zakotvená aj v legislatíve. Čiže ako náhle pri nejakej rekonštrukcii dojde ku zhoršeniu podmienok pre živočíchy, tak je tam povinná istá kompenzácia, ktorú teda určuje odborne spôsobilá osoba, kde je potrebné predtým, ako sa začne zistiť aktuálny stav a potom v podstate byť súčinný na stavbe a sledovať vlastne fasádu a zistiť, aké množstvo živočíchov v reálnom čase obýva tieto budovy a potom nastaviť tú mieru kompenzačných opatrení. Ale samozrejme, vždy sa dá aj nadštandardne, čiže zlepšenie, zvýšenie tých ukrytových a teda hniezdnych možností pre vtáky a netopiere. Je to opäť iba na tom, ako sa daná škola rozhodne. A v podstate tým, že je to veľký objekt, taká jedna škola, tak je tam naozaj veľké množstvo možností, kam tieto budky inštalovať. Odporúčajú sa inštalovať budky najmä z takých pevných materiálov, ktoré sú dlhotrvajúce, ktoré netreba ani čistiť v podstate, keďže tieto budky majú sklon a napríklad trus vypadáva priebežne po malých častiach a nehrozí tam nejaké upchatie. A ten drevobetón, ako je tuto na obrázkoch ukázaný, je taký najodolnejší a ten má naozaj životnosť v podstate desiatky rokov. Takže ten, keď sa tam raz inštaluje, tak je možné, že tam bude ešte veľmi, veľmi dlho. Ale možnosti sú samozrejme aj ďalšie. Môžu byť aj drevené budky, môžu byť aj polystyrenové budky. Veľmi používaný je tvrdený polystyren, ktorý sa aj v budovách používa. A takisto, keď sa teda nejaká škola zatepluje, tak sa tam dá zapracovať samotná budka do zateplovacej vrstvy, keďže je z podobného materiálu, ako zbytok zateplenej fasády. Napríklad budky pre netopiere sa dá úplne elegantne zapracovať do fasády, takže ani vlastne nevidíte, že tam nejaké budky sú a prezradzajú ich iba tieto štrbiny, ktoré je vidieť. Prípadne budky pre vtáky trošku viac vystupujú. Dokonca tí zahraniční výrobcovia budok dokážu naozaj obrovské variácie budok vytvárať. Môžu to byť ako vidúte tehly, ktoré sa pri samotnej stavbe môžu dať na fasádu, čiže takisto môžu byť úplne neviditeľné. Tu som teda, ako už spomínal, predtým využité materiály.
aj to, že je teda potrebné vykonať tú obhliadku fasády a nezastrešuje to teda iba dažďovníky a netopiere, ale teda všetky dutinové hniezdiče, ako sú sikorky, vrabce, prípadne teda ďalšie. A takáto škola, ktorá si akoby drží takú kolóniu vtákov v takýchto budkách, tak má takisto zabezpečená tú biologickú ochranu pred obťažujúcim hmyzom, keďže všetko sú to aktívne hmyzožravce, ktoré skonzumujú tisícky kusov hmyzu denne a v podstate kolónia nejakých 20-30 jedincov dokáže naozaj robiť taký akoby štít biologický. Samozrejme je potrebné zohľadniť pri inštalácii budok aj to, že na akú svetovú stranu ich inštalujeme, pretože vtáky napríklad tie strany, kde v lete svieti slnko najviac, ako je západná strana, neobľubujú a vlastne potom hrozí, že tam nebudú hniezdiť. Naopak netopiere, ktoré v tých budkách zvyknú aj zimovať, tak obľubujú práve takéto vyhrievané budky. Čiže je dobre sa pri tej inštalácii budok vždy s niekým poradiť, nerobiť to svojvoľne, aby ste sa potom vyvarovali nejaké znižené efektivite. Ako som vravel, tie ponuky výrobcov budok sú naozaj veľmi, veľmi rozmanité a teda pripájam tam aj nejaké odkazy pre výrobcov, kde sa dajú nájsť rôzne typy budok. Ak mám teda ešte čas, neviem, či ešte mám. Počujeme sa? Áno. Mám ešte čas, aby som vedel zhruba? Dobre. Sú tu teda, ako som spomínal, opatrenia proti náražaniu vtákov do okien, čo je veľmi dôležitá téma. Možno v takých tých starších školách to nie je až tak téma číslo jedna, ktoré ten podiel presklené plochy majú minimálny. Ale všetky vlastne novo vybudované školy, ale aj iné budovy teda v súčasnosti sú veľmi, veľmi teda presklené, keďže to vytvára taký moderný dizajn a je to naozaj veľký problém. Je to problematika, ktorá by si vystačila na samostatnú prednášku, takže skúsim veľmi stručne. Tu vidíte nejaké príklady toho, ako sa to tým vtákom vlastne odráža, pretože oni v podstate nevedia rozlíšiť to, že tam za tým sklom nie je voľná obloha, alebo teda prípadne tie stromy, ktoré sa im odrážajú a v plnej rýchlosti tam vlastne vrazia. Častokrát to končí fatálne, viac ako 50% prípadov. V podstate skončí okamžitou smrťou. Ďalšia štvrtina prípadov sú jedince, ktoré je potrebné potom dlhodobo rehabilitovať. A ak majú šťastie, tak ten náraz je mierny a po niekoľkých hodinách sa vedia otriasť a v podstate sa spamätajú a odletia. Tieto údaje, čo vám teraz rozprávam, tak to vychádza z našich pozorovaní, ktoré už asi 5 rokov robíme v Bratislave. V podstate my v rámci riešenia handicapovaných živočichov máme každoročne približne 100 nahlásených zranení, ale samozrejme to číslo je o mnoho vyššie, keďže mnohé dravce, predátory, skôr ako niekto objaví tohto živočicha, ktorý je zranený, tak uloví, keďže sa vtedy nevie veľmi hýbať. Takže naozaj to nahlásené je iba, by sme povedali, zlomok z toho, čo reálne v budovách naráža. A vlastne najčastejšie postihované druhy sú teda najmä spevavce, ale prekvapilo nás, že z tých nahlásených druhov tam najviac figurujú dravce, ako je sokol, myšiar. A potom samozrejme dažďovník obyčajný, ktorý lietajú vo veľkých výškach, čiže najmä aj v tých vysokých presklených budovách je to problém pre nich. Potom sú tu teda tie spevavce, drozdy, vrabce, stráky, aj teda vrany, sluky a sovy, prípadne aj myšiaky alebo iné dravce, ako jastrab krahulec, tak narážajú najmä v období jesene, keď teda vtáky migrujú a tiahnú vlastne na dlhé vzdialenosti, tak tedy je to veľmi vlastne nebezpečné obdobie pre nich. Pre ilustráciu napríklad včera sme mali nahlásené 2 prípady práve narazených vtákov, takže už v podstate začína takéto jesenné obdobie, kedy to býva na dennej báze. Ako som spomínal, viac teda ako polovica prípadov končí fatálne, ostatné si vyžadujú rehabilitáciu.
Problém je ten, ktorý je tu aj na obrázku znázornený, že teda najmä tie spevace sú zvyknuté preletovať pomedzi stromy, pomedzi husté konáre, čiže oni majú naozaj veľmi úzky akoby ten preletový koridor a tým pádom aj akoby malé diery, ktoré sa im odrážajú, môžu považovať za voľnú plochu, kde môžu preletieť. A v podstate vo všeobecnosti je dobre si zapamätať tzv. Pravidlo dlane. To znamená, že aby boli opatrenia proti náražaniu vtákov účinné, je potrebné, aby všetky vzory, ktoré sú na skle proti nárazu vtákov, neboli od seba ďalej, ako by dĺžka dlane bola. Čiže tých 10 cm maximálne, či už na dĺžku alebo na šírku, ale ako náhle sú tam väčšie rozmedzia, tak tie nárazy pretrvávajú, možno nie v takej miere samozrejme, pretože akoby každá nálepka sa počíta, ale úplný problém to nevyrieši. Takže dodržiavať pravidlo dlane, to je tak akoby zásada, keď naozaj chceme tento problém akoby vyriešiť. Tu vidíte na obrázkoch také nevhodné zvolené opatrenia, kde vlastne vidieť, že sú tam nejaké siluety dravcov, ktoré sú ale veľmi, veľmi riedko od seba a tým pádom tie speváce to nejakým spôsobom neobmedzí a narážajú tam aj tak. V tomto dolnom obrázku nie je to možno úplne dobre vidieť, ale tam vlastne je to prípad zahraničný zo školy, kedy práve novo postavená budova školy s veľkým podielom presklených ploch zaznamenali, že tam bolo obrovské množstvo zabitých vtákov a teda sa rozhodli nejaké opatrenia dať, ale takisto. To pravidlo dlane tam nedodržali, vidíte, že tie rozmedzia sú pomerne veľké. A aj napriek tomu, že teda nie je to ideálne, tak zhruba o polovicu tam sa po aplikácii týchto nálepiek znížila frekvencia tých nárazov. Takže nie je to vyriešené, ale teda pomohlo to. Keď už sa teda chceme baviť o tom, že čo by malo pomôcť, alebo čo pomôže, tak sú to napríklad rôzne vzory. Samozrejme, v prípade škôl si treba uvedomiť, že je asi aj určite dôležitý ten výhľad von, takže nie je veľmi vhodné tam dať nejaký vzor, ktorý naozaj rozbíja ten výhľad z okna. Ale v podstate dajú sa použiť rôzne pásiky, ktoré sú naozaj tenké a ktoré veľmi nepatrne vám akoby menia ten výhľad von a sú takmer priesvitné, ale vtáky to veľmi dobre vedia rozlišovať. Tá fotka zo spodu je vlastne z Bratislavy, z Lužného mostu, kde boli takéto vertikálne čiary aplikované na protihlukovej bariére, a ktorá bola kompletne presklená, takže tam bolo naozaj potrebné správne aplikovať tie nálepky. A práve takéto čiarky, či už horizontálne alebo vertikálne, tak sa ukazujú byť ako taký najlepší kompromis medzi dobrou viditeľnosťou aj účinným opatrením. A o tejto problematike nebudem sa už viac o tom nejakým spôsobom rozhovoriť. Je samostatná stránka nálepky proti nárazom, kde naozaj viete zistiť rôzne informácie a sú tam teda aj ďalšie ešte možnosti tých vzorov, ktoré sa dajú použiť a myslím, že tam majú aj nejaký e-shop, takže tieto opatrenia sa dajú aj objednať. No, prejdem teda k tým hmyzím hotelom, to už určite všetci poznáte, čiže to sa pokúsim tak stručne. Je to najmä veľmi estetická aktivita, pretože takýto hmyzí hotel je perfektná edukačná pomocka, či už pre malých, či už pre starších, a keďže tam najmä teda entomológovia alebo teda milovníci rôznych aj vzácnych druhov hmyzu vedia naozaj ponachádzať veľmi vzácne druhy, ktoré tieto hmyzie hotely prilákajú. Sú to teda najmä rôzne samotárske včely. Je to teda ten, ako by som povedal, užitočný hmyz, ktorý nežije v kolóniach, ale ktorý má významný význam z hľadiska opeľovania. Čiže tie včely samotárky, čmeliaky, rôzne druhy motýlov, či už nočných, alebo teda aj iné pestrice, chrobáky, zlatovočky, lienky. Tých druhov je tam naozaj nespočetne veľa. Takéto hotely, hmyze hotely pomáhajú teda búrať aj také predsudky, ktoré panujú o hmyze ako takom, že je teda nebezpečný, že štípe. A vlastne takým podrobnejším skúmaním sa
tieto predsudky alebo fóbie, by sa dalo povedať veľakrát, môžu významne teda zmierniť a vytvárajú aj vzťah ľudí, teda najmä detí, ku tejto zložke fauny. Samozrejme, hmyzie hotely je potrebné takisto dodržať nejaké pravidlá, čiže nie je dobré ich dať na úplne otvorenú plochu, kde na nich fúka, kde napríklad môže nejaký šikmý dážď prenikať. Nemali by byť teda premočené, mali by byť vnútri, v tých vnútorných častiach naozaj celoročne suché. A keď sa takto správne inštalujú, tak naozaj tam sa potom fantázie medzi nekladú a môžu sa zvoliť rôzne spôsoby, rôzne materiály, ako sú stonky, halúzky, slámy, šišky, deravé tehly, v podstate hoci čo môžeme použiť. Taký postup ako takých hmyzí hotel postaviť, tak je toho plný internet, tak ja som vypichol odkaz Bratislavského regionálneho ochranárskeho združenia, ktoré už má skúsenosti so stavbou takýchto hmyzích hotelov aj s teda inými aktivitami na území mesta. Zelené strechy teda, nebudem sa veľmi o tom obšírne vyjadrovať, lebo je to téma takisto samostatná a je mi jasné, že teda pre naše pomery to nie vždy je realizovateľné, ako vidíme na obrázku. Ale samozrejme, ak je možnosť čo len trochu v podstate tú strechu premeniť na nejakú, neviem, či už iba obyčajný trávnik, alebo teda nejaké štrkové podlože, ktoré zadržiava vodu, prípadne vytvorí tam systém zberu tej dažďovej vody, tak je to vždy plus a sú takisto, je to v poslednej dobe veľmi prepriasaná téma, takže tých spôsobov, ako takéto zelené strechy úspešne realizovať, je obrovské množstvo. Linky nebudem dávať, lebo je naozaj sú na to už aj firmy, ktoré to robia, čiže v podstate ja sám neviem, ktoré sú dobré, ktoré sú zlé, takže respektíve, ktoré sú ako kvalitné. Takže to už nechám na každom, keby do tohto išli. No, potom tu máme teda tie obľúbené nekosené luky. To je teda fenomén u nás. V zahraničí je to už pomerne dlho. A u nás sa to začalo posledné roky používať a má to naozaj veľký význam, keďže takto nekosené plochy alebo plochy s vysiatými lučnými kvetinami poskytujú obrovské množstvo výhod pre život v meste, či už od zmiernenia klimatických zmien, po takisto podporu biodiverzity cez hmyzy, cez vtáky, až po teda samozrejme estetickú funkciu. Je to teda jeden z najvýznamnejších pozitívnych dopadov na diverzitu hmyzu. Nemusí sa to brať, že by sa tieto plochy vyslovene nekosili. Tam samozrejme nejaká održba je potrebná, najmä aby sa zamedzilo nejakému šíreniu inváznych bylín alebo drevín, ktoré by mohli využiť takto nekosené plochy. Čiže najmä v tých prvých rokoch je potrebné ten prerod tej bežného sídliskového trávnika na kvetnú luku je potrebné nastaviť to v nejakých intervaloch, čiže najprv kosiť, ale teda postupne vysádzať tam potom tie konkrétne druhy lučných kvetín, ktoré sú teda vhodné, ktoré napríklad nemajú nejaký alergénny potenciál. Ideálne ručné kosenie, čo samozrejme v areáli školy neviem, či je úplne realizovateľné, ale samozrejme ručné kosenie je z hľadiska nejakého dopadu na diverzitu toho hmyzu, ktorý sa v tom trávnom poraste vyskytuje najmiernejší. V zásade je potrebné dodržiavať mozaikovité kosenie, čiže nepokosiť celú plochu naraz, ale po mozaikách, nechať čas, aby sa tieto organizmy dokázali presunúť do iných častí. A samozrejme, nie je dobré určite kosiť až úplne na zem. A samozrejme, v tých najhorúcejších letných mesiacoch, ako sme to mohli možno vidieť aj tento rok, to takisto nie je rozhodne vhodné, pretože tá plocha čerstvo pokosená, ktorá je naozaj, kde je ten trávnik milimetrový, dokáže sa prehrať na obrovské teploty. A ten rozdiel oproti lúke, ktorá má teda nejakú výšku porastu, sú aj desiatky stupňov Celzia.
tam môže byť aj o 20 stupňov Celzia chladnejšie, ako je na tých úplne rozpálených obnažených plochách trávnika. Takisto takto, takéto nekosené alebo menej kosené priestranstva zabraňujú nadmernej tvorbe prachu, čiže je to pozitívne najmä pre šírenie, obmedzenie šírenia alergénov. V neposlednom rade mestská časť ušetrí značné náklady na pravidelné kosenie, na zaplatenie ľudí, ktorí budú túto kosbu realizovať. A samozrejme aj za odvoz pokosenej biomasy, ktorá žiaľ stále veľmi nemá v mestskom prostredí nejaké využitie a častokrát býva okamžite zneškodnená bez nejakého ďalšieho využitia, čo je veľká škoda. Potom je tam ten estetický význam samozrejme a mnohé mestské časti, ako je Petržalka, Ružinov, Karlova Ves a určite aj v rámci ďalších miest mimo Bratislavy, už idú týmto štýlom, takže vyčlenujú rôzne aj výskumné plochy, kde vlastne môžu aj výskumníci skúmať, ako sa tá biodiverzita tam vlastne ukazuje, koľko druhov hmyzu sa tam objavuje a sú naozaj zaujímavé zistenia o tom, že sa do týchto miest, ktoré sú síce v mestskom prostredí, vracajú napríklad ohrozené druhy motýlov, prípadne kriticky ohrozené druhy chrobákov, ako napríklad nosoroštek alebo nejaké pižmone hnedé. No, aby som teda to už nejako ukončil, tak ešte teda spomeniem tú takú tú obľúbenú aktivitu, ktorú tiež mnohé školy alebo aj mestské časti realizujú, a to je podpora ježkov. Nie je to skupina živočíchov, ktoré by hrozilo nejaké vyslovene vyhynutie, ako sú napríklad obojživelníky, ktoré najviac klesajú, ale v súčasnosti aj tak je ten pokles ježkov dosť výrazný, najmä kvôli kolíziám s autami alebo teda spomínaným kosením alebo aj teda stretom s tými predátormi, ktoré v mestskom prostredí pôsobia, ako sú mačky, prípadne iné dravce. Tu sú teda také zásady, ako tieto ježkovníky takzvané vyrobiť. Sú to v podstate búdky. Tie najjednoduchšie v podstate slúžia aj samotné kopy halúziny alebo lístia, ktoré sa vlastne zhrnie na kopu a ponecha sa počas zimy v nejakej časti, kde nehrozí, že ich vyfúka preč alebo že by to nevadilo. Ak chceme to spraviť ale tak nejako lepšie alebo účinnejšie, tak je dobré tam dať také domčeky, ktoré opäť sa dajú veľmi ľahko vyrobiť. Tie sa čiastočne môžu zapustiť do zeme a pre skrytie sa pred predátormi sa odporúčajú teda zahádzať lístím alebo teda halúzinami a to vnútro domu sa môže vystať slamov. A takto vytvorené priestory vlastne ježkovia dokážu obývať počas zimy a dokážu tam veľmi komfortne hibernovať a prečkať zimu. A výhodou je, že nie je potrebná nejaká pravidelná održba, naozaj po tej zime je možné ich jednorazovo vyčistiť a znovu na to isté miesto položiť. Takisto nejaký návod na výrobu takýchto domov pripája nižšie. A priepustné chodníky, nebudem sa rozpisovať, tam nie je výrazný, vyslovený priamy vplyv na tú biodiverzitu, tam to je skôr na to zmiernenie klimatických zmien, čo je samozrejme veľmi obširná téma, ktorej sa teraz nemáme už čas venovať. Len som to teda pripojil k tomu ideálnemu obrazu. Veľmi zaujímavé je ešte inštalovanie múrikov alebo takých skaliek. Na tom obrázku to vyzerá ako by taký obvodový múr okolo tej školy, ale to samozrejme môže byť, ako na obrázkoch vidíte, samostatný val naskladaných kameňov. Ono to na prvý pohľad možno vyzerá chaoticky, ale nie je to úplne jednoduché vytvoriť, ale sú samozrejme na to aj firmy, ktoré to robia, ale dá sa to aj svojpomocne spraviť. A takéto kamenné valy poskytujú zase veľmi dobré ukrytové podmienky pre plazy, najmä pre hady, pre jašterice, ale využívajú ich aj dutinové hniezdiče vtákov, spomedzi vtákov, najmä teda na nejaký úkryt.
Tieto múriky sú už v mestskom prostredí, ako máme v súčasnosti, sú už takéto kamenné múriky veľká rarita, nachádzajú sa hlavne v nejakých historických častiach, ale v takých tých sídliskách v podstate neexistujú, tam všetko je vystriedané betónom, ktorý nemá nejaké otvory. Takže je to veľmi potrebné znovu akoby vrátiť a pre tie školy je to tiež zaujímavé určite do tohto ísť, keďže je to, aj tie jašterice sú veľmi zaujímavá skupina živočíchov, ktorá je ako aj spomedzi obojživelníkov veľmi ohrozená v súčasnosti. Takže za mňa naozaj odporúčam skúsiť na v pozemku v školy nejakú takúto možno aj menšiu prehrádzku, teda respektíve kamenný múrik alebo nejaký taký kamenný val. Pokiaľ nie je možné vyslovene osadiť bloky kameňov, tak je možné osadiť aj spílené konáre, kmene stromov do nejakých útvarov, do nejakých akoby tvarov nahradzujúcich ten múrik. Prípadne ponechanie nejakých kompostovísk, kobercov okolo nich, kde si vlastne môžu zaliesť užovky alebo aj samotné jašterice, je takisto vhodná alternatíva. Takže na pripojenom odkaze sa potom dá aj zistiť, aké všelijaké možnosti pre tieto skupiny živočíchov existujú. A na záver, to už je vlastne iba tak naozaj na záver a nie je to úplne jednoduchá záležitosť, ale mnohé školy to už aj v súčasnosti robia. Je vytvorené nejaké umelého jazierka, najmä pre podporu obojživelníkov. Ono v tom mestskom prostredí veľa tých obojživelníkov nenájdeme, ale sú tu napríklad ropucha zelená, ktorá veľmi obľubuje mestské prostredie a dokáže sa presúvať aj na niekoľko kilometrové vzdialenosti od nejakého svojho pôsobiska. Čiže bežne vieme tieto druhy žiab stretnúť na sídlisku, na chodníkoch a naozaj prítomnosť takýchto jazierok je pre nich veľmi atraktívna a skôr či neskôr je možné, že to objavia aj skokany, prípadne v nejakých okrajových častiach miest aj napríklad rosničky. Takéto jazierka majú význam aj pre hniezdiace vtáky, najmä teda vodné. Tam už samozrejme sa musí rátať s tým, že potom takéto vtáky môžu malé jazierko značne znečistiť. Takže môže to byť potom kontraproduktívne, ale pokiaľ je to jazierko dostatočne veľké, najmä tomu nejakých 100-150 metrov štvorcových, tak dá sa tam koexistovať aj s vodnými vtákmi, aj s obojživelníkmi. A naozaj to prostredie veľmi zatraktívne alebo veľmi, veľmi dáva taký nový nádych. No, ja sa ospravedlňujem za asi trošku dlhšiu prezentáciu, ale chcel som prejsť jednotlivé body alebo jednotlivé teda tieto spôsoby, ako zvýšiť biodiverzitu na území škôl. A teda kľudne prenechám teraz priestor na nejaké otázky, keďže teda už je to koniec. Ďakujem veľmi pekne. Napadlo ma, teraz sa robí veľmi často gabionov, tieto gabionové ploty majú podobný význam. A potom druhá otázka je, že za aký čas sa tie živočíchy vedia nasťahovať do takýchto umelých hniezdisk? Či je to hneď, alebo ako to dlho trvá? Jasné. Čo sa týka vtákov alebo netopierov, tak tie budky vedia obsadzovať takmer okamžite. Podstatné je, že či sa v tom prostredí vyskytujú, pretože o mnoho ťažšie je tie jednotlivé skupiny živočíchov akoby prilákať z väčšej vzdialenosti, kde sa to naozaj nemusí podariť, ale všade prítomné spevalce, ktoré proste potrebujeme nejakým spôsobom podporiť, tak búdky, ktoré sú na stromoch alebo aj na fasadách domoch, objavujú v podstate okamžite. U dažďovníkov je to trošku horšie, pretože tie sú veľmi striktne naviazané na pôvodné hniezdiska, takže my keď im napríklad z pôvodné hniezdisko na budove nejakým spôsobom znemožníme a dáme búdky na opačnej strane, tak je možné, že potrvá aj niekoľko rokov, kým to objavia, ale zase dažďovník je iba taký styčný druh. Tieto budky môžu opäť obsadzovať vrabce, síkorky,
a tie speváce, ktoré to veľmi rýchlo objavia. U netopierov je veľmi rýchla doba obsadenia takejto búdky. Častokrát ešte prebiehajú samotné stavebné práce a vlastne už sú obývané netopiermi. A čo sa týka obojživelníkov, tak opäť treba si skôr spraviť nejaký prieskum, s niekým sa poradiť, že aká fauna sa v okolí tej školy vyskytuje, aby sa vlastne aj správne zacielili tieto opatrenia. A čo sa týka tých gabionov, tak tie sú taká alternatíva, čo sa týka niečo také medzi, ako by som to povedal, medzi betonovým plotom a takým tým tradičným kamenným plotom, ktorý je tvorený veľkým množstvom štrbín a dier. Čiže gabiony priamo neslúžia napríklad vtákom na nejaký úkryt, pretože tam tie rozdiely sú, teda tie priestory sú veľmi malé. Ale v podstate jašterice, najmä jašterice múrové, ktoré veľmi dobre vedia po aj kolmých podkladoch liesť, tak to využívajú. Najmä sa vedia ďako tomu dopraviť do nejakých rohových častí na zemi alebo v nejakých koncových častí, kde dajme tomu ten priestor je väčší, takže využívajú to, ale gabiony ako také nie sú úplne najvhodnejšie na použitie. Keď už naozaj chceme spraviť nejaký múrik pre jašterice, tak by som zvolil väčšie kamene, ktoré teda nie sú rovnomerné. Ďakujem veľmi pekne. Máme tu jednu otázku. Ja by som sa chcela opýtať, môžem len veľmi krátko? Neviem, či ma počujete. Áno, počujem. Mnohé tie naše školy sídliskové majú atria. Je to taký ten uzavretý priestor, väčšinou je to také vydláždicované, ale my tam máme napríklad dva stromy. Má to význam tam dávať tie hmyzie, hotely a budky pre vtáčikov? Budky pre vtáčikov určite. Tie vlastne ten priestor iba zatraktívňa. Hmyzie hotely by bolo dobré situovať do časti, ktoré nie sú až tak veľmi akoby pri pravidelnej prechádzke, keďže naozaj treba tam rátať s nejakým zvýšeným pohybom hmyzu, ktorý je aj bodavý, i keď samozrejme tieto samotárske opeľovače, ako sú aj včely, čmeliaky, nemajú tendenciu byť agresívne, ale je dobre to umiestňovať do kľudových častí, čiže väčšinou zadné areály sú dobré na to, prípadne nejaké plochy, kde sú nejaké záhony, prípadne väčšia skupina stromov a tam to nejako vhodne situovať. Priamo do nejakých vstupných častí to úplne nie je najvhodnejšie, ale bolo by dobré, aby to nebolo zase úplne zastrčené, aby napríklad pri veľkých prestávkach deti mohli a prípadne pri nejakých exkurziách alebo prednáškach na túto tému sa tam mohli ľahko dostať a vidieť to pomerne rýchlo. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Ja by som teda ešte na záver sa chcela poďakovať obidvom našim prednášajúcim a možno len tak im samotným povedať, že my sme vlastne už mali ku kvetnatým lúkam alebo teda k motýlim lúkam výbornú prednášku a aj realizovali z financií Bratislavského kraja nejaké menšie projekty, takže chcem povzbudiť všetkých pedagógov a teda učiteľov, ktorí budú mať záujem niečo z tohto realizovať, aby sa teda obracali na nás, na župu, aj na pani riaditeľku s tými projektami a nehambili sa a budeme určite veľmi radi a podporíme vás všetkých. A mrzí ma, že sme sa zdržali, ale vidím, že veľká časť zotrvala, takže bolo to určite zaujímavé, takže sa veľmi teším. Takže uvidíme sa na ďalšej prednáške. Ďakujem všetkým veľmi pekne. Majte sa, doví. Sama ja. Ďakujem, dovidenia. Dovidenia, ďakujem.